sársoltír bjarkan maður lögur í ræsa Pjúrtur sárslið kaunan hagall nöyðir í sársoltír bjarkan maður lögur í ræsa Pjúrtur sárslið kaunan hagall nöyðir í sársoltír bjarkan maður lögur í ræsa Toto mi vôbec nevadí. Toto mi vôbec nevadí spať do 7:30 a potom si spraviť kávičku, skočiť na záchod, myť si zuby a zapínať stream. A nie, všetko ready, ty vole. Toto mi vôbec nevadí, na to by som si zvykol. Čaute priatelia, čau RP, čau Radiátor, čau Popolvar, čau Sloboda, čau Listokrát, čau Krozdri, čau Miluška. Čau Rezeň, čau Domimaru, čau Jixem, čau Davide, nazdar. Ďakujem za ten nájazd od Heidisa so 6 divákmi. Hrali si Dark Souls 2, ešte som sa stihol pozrieť, jak to išlo. Dáme asi jeden rýchly shoutout. Ďakujem samozrejme za ten follow, Tranagan. Ďakujem, dáme shoutout. Musím si to spraviť sám, lebo ház je boh vie kde. Dáme Heidis CZ. Tuto, keby ste mali záujem nejaké Dark Souls 2, tak pozeral som, že Heidis to mal nejakých tých 160 ripov, takže určite veľmi zábavný priechod.
čus, jo, šlo to, Dark Souls 2 práve dokončil. Au, fakt, tak kecám, no. Tak 160 ripov podľa mňa v Dark Souls 2 je taký slušný rán celkom. Ja som Dark Souls 2 nehral, ja som hral iba tú trojku na Demon Souls. Predpokladám, že nejak tak som na tom bol tiež. Pipo, Kekleo, Ešrak, Hype, Kekve, Paus, Kekleo, Champ, Pipo, Train, Kekve. David sa naučil nejaké slovíčka, no. David sa naučil nejaké slovíčka. Domimaru hlas lidu tady. Viete čo je takto? Predtým, ako sa strhne debata na Baldur's Gate, máme k dispozícii češtinu do Disco Elysium, ktorú prakticky nikto iný nemá okrem mňa. Čo keby sme rýchlo prešli ten Disco Elysium? Ja si myslím, rýchlo prešli. V rámci možnosti rýchlo, samozrejme. A v rámci zásluh Disco Elysia rýchlo prešli. To znamená, že by sme si dali nejaký ten týždeň Disco Elysia. Ja to prejdem a potom môžeme zase hrať veci. Ja si myslím, že tie Baldury nikam moc neujdu a že aj budúci týždeň si ich môžeme zahrať, takisto ako aj Fallouty a ja neviem, Anna a Snowrunnery a Alienov a neviem čo všetko možno ďalšie. Samozrejme štvrtok patrí Nintendo, to je vyhradený deň, ale mimo toho, že by sme zahrali to Baldur's Gate, že Disco Elysium, bože, keď sa ešte nejaké slova sem možno naučil, ale Google Translator je z toho v háji, tak to 100%. Když môžete tyhle pičoviny mliť vy, tak ja taký. No jo, no. Mati, 23. mesác. Ďakujem, Mati. Ďakujem. Buff aj tebe. Seru alerty ešte niekoho okrem mňa, že mám furt ich chuť mutovať. Neviem, možno som jediný. Začínam silno boomrovitieť, začínam arcade bullovitieť a mám chuť povypínať alerty a proste byť bezalertový. Dobre ráno, počujem dobre, ty chceš nejakú hru dohrať, no ako to Disco Elysium, ako tí, čo sem chodíte nejakú dobu, tak viete, že ja mám k Disco Elysium celkom špeciálny vzťah. Myslím si, že je to jedna z najlepších, aj vôbec tá najlepšia hra, aká vyšla za posledné roky. A fakt by som to rád dohral na streame. Minimálne za to, aby som si mohol napísať tú hru do dohratých hier. A navyše svojho času som povedal, že ako náhle dohrám na streame Disco Elysium, tak už nemusím ďalej streamovať, že proste všetky moje goaly boli dokončené. Mám už v súčasnosti nejaké ďalšie goaly na streamovaní, takže to veľmi nehrozí, ale hej, bol by to jeden check z môjho bucket listu jednoznačne. Ja tu moc nebudem, zase som zle spal, to ma mrzí radiátor. Ja som spal vynikajúco, ty vole, z nejakého dôvodu, keď nemám doma rodinu, tak sa mi dobre spí, čím to asi tak bude. Ale tí slova sú jen pro autisty a ja nemám auto. OK, fair enough. Neviem, ktoré slova konkrétne, ale chápem. Mal by som zavolať tete doktorke a povedať, že by som potreboval predpísať nejaké lieky, lebo mám posledné 2 liečiky. Všetko mám vyštípané. Inak možno si všimnete môj zvláštny autistický štýl, akým spôsobom si vyberám z plata lieky. Jeden som nechal tuto, tuto je jeden a tuto som nechal druhý. Jednoducho, ak nemám úplne špeciálny systém na to, ako si odtiaľ vylúpávam tie liečky, tak neviem, či som si ho vybral alebo nie. Čau Haz, nazdar, dobré ránečko, vítaj. Čo tam bolo za lieky LSD, volá sa to Concord, tieto lieky. A mal by som si dať antihistaminika, ale nechce sa mi ísť po ne a nemám tu plato. Too bad, asi si dneska nedám. Čo teda hovoríte na môj smelý plán z Disco Elysium, Ja bych tu nebyl tak brzo, ale budíkočky si řekli, že už jsem spal dlouho, No. Ja mám budík dieťa na také veci štandardne. To je systém, osové souměrné na opačných stranách podél středové linie. What? Sú osovie súmerné. Áno, sú osovie súmerné. Áno, to je pravda. Snažím sa vždycky zachovávať aj tú proste vzájomnú logiku, ale začínam vždycky z rohov. Dám roh, potom diagonálny roh, potom druhý roh, diagonálny roh, potom dám strednú medzi nimi, potom dám strednú z opačnej strany medzi nimi a takto na to idem proste. A
pri tom mojom špeciálnom systéme si ľahšie zapamätám potom, keď spätne sa snažím dohľadať, či som si tie lieky dal alebo nie. Jednoducho to vyberám takto extra špeciálne. Potom zo stredu a tak. Hlavne nie je pekne do radu jeden za druhým, lebo potom fakt nevieš. Žijú si svoj disco príbeh, a ja si tiež žijem svoj disco príbeh. Včera ma to extrémne bavilo, neviem teda ako vás. Viem, že zo pár ľudí tu bolo, nie je úplne kvantum, ale zo pár ľudí tu bolo a na to Disco Elysium sa pozrel. Ja som sa včera veľmi dobre bavil. Čau Magnifik, čau, dobré ránko. Takže vy mi povedzte, ako to vidíte. Vy prosíte si radšej niečo iné, alebo ste za a ideme na to Disco Elysium, alebo jak to vidíte, takisto mi môžete kľudne povedať, že aký ste mali víkend. Ja som mal veľmi usedený víkend a včera som normálne rozmýšľal, jak sme so Spaceom vypli tentárkou, tak som rozmýšľal, že sa pôjdem na chvíľku ešte večer prejsť von, lebo fakt som bol strašne zasedený, celý deň som hral tárkou v podstate. Co, nejsi nachlazený? Dneska máš nejaký zastřenejší hlas než normálne? Vôbec. Nie som prechladnutý, možno mám trošku zapchatý nos, ale prechladnutý sa necítim byť. Nie je pol, čiže nemáme sa ako vyjadriť. Elysium, je mi to jasné, ale stokrát, že ty si tu bol aj včera. Včera si tu bol tiež na Disco Elysium, ja to vnímam. Hold. Urobíme si hlasovanie. Chcete hlasovanie? Haz, urobil by si nejaké skamáznuté skaft hlasovanie, tak aby vyhralo v hlasovaní Disco Elysium? Tak jak? No vidíš to. Disco Elysium s češtinou Tarkuvek. Naházaj spolach, proste naházaj jednoznačne spolach. Hlasovanie či day off? No, hej. Ale tak počas day offu veľmi nezahrám. Vieš ako, keď hrám Tarkov, tak je to, že buď bude Tarkov, alebo bude day off. Ale keď hrám Disco Elysium, tak to chcem hrať na streame. To nemá zmysel hrať off stream. Dobre si to spravil, Haz. Presne tak som si to predstavoval. Víkend nic moc. Asi som chytil úžeh, nebo co? Sobota na slnku a nejak to se mnou zamávalo. Ešte včera mi bylo dosť zle a spíva to nebylo. Měl som jedno. Teoreticky spívať môže aj z jedného. No ako, stalo sa mi už, že mi bolo zle z 2 pív. Z jedného asi nie. Kámo, Tarkúvek, to by som v živote nebol povedal, že Tarkúvek sa bude doťahovať, ale tak OK. A hlavne niečo iného má 0 hlasov. Ja som absolútne zaskočený týmto hlasovaním momentálne, aspoň tým, ako sa to vyvíja. Baldury si chci jednou zahrať, takže jedine Disco Elysium. To je kokos Markus, vítaj naspäť, boha podlej, dobre. Nemám rozprávať potichšie teraz, aby sme niekoho neupozornili. V káve by asi nemali byť tuhé častice, že? Ale práve som niečo tuhé prehltol. Mám taký dojem, čo to má znamenať. Kokos. Čo ten Tarkov? Si sa zbláznili, nie? Ja nechcem hrať Tarkov dneska. Nehlasujte za Tarkov, prosím. To je tvoj hrdelný spiev, kámo. Kebyže odspievam jednu pesničku týmto hrdelným spevom, tak najbližší týždeň nestreamujem, lebo nemám hlasivky. Tak nikto nebude hlasovať za niečo iného už teraz, keď je jasné, že nemá šancu, tak všetci idú Tarkov. What the fuck? What the fuck is wrong with you people? Ale pozri sa. Môj talk zaúčinkoval a pribudli 3 hlasy pre Disco Elysium, tak sa mi páčite, chat. Inak dneska je vás tu podozrivo veľa na hlasovanie. Pondelok, boha, vy už ste sa nemohli dočkať. Tak prečo ste neboli na včerajšom streame, he? Ale ja to chápem. Včera bol každý live, kto len mohol byť, hádam. Včera do obeda. Kinda každý. Čau, Trebík, dobré ránečko. Dorovna treba. Ľudia, kašlite na Tarkov, hoď mám Tarkov rád. Lepšie bude, keď bude hrať Elysium. Ja si tiež myslím. Hlavne zober si, že ja som stále posratý proste z toho Tarkova a hrať ho solo. Napriek tomu, že v ňom mám nahratý, ja neviem, 800 hodín alebo tak. Stále proste, ak nie som v dú, tak nie som vôbec v komforte s Tarkovom. A hej no. Ani ho prakticky nehrám, keď nemám nejakého parťáka. Páč nedele, no jo, všetci vyspinkávali, je to jasné. Čau Down, dobré ránečko. Vždyť jsem tu byl, když jsem nebyl na záchode. Áno, RP, viem, ty si tu bol. Ja hovorím tak všeobecne na masy, oni vedia, o komu hovorím. Nedržkuj, však si zarobil hned ze startu. Včera, áno, ty kokos, včera bol silný štart, boha.
Včera bol fakt silný štart, čo sa týka financií. S tým som vôbec nepočítal. Ja som si len hovoril, že v kľude si dám Disco Elysium, bude taký chilíkový stream. Ľudia moc nebudú písať do chatu, to je v poriadku, chápem, to je to taká videohra. Normálne si počilujem, ja sa poriadne ponorím do toho Disco Elysia, budem vysvetľovať veci, budem odpovedať na otázky, odkiaľ mám češtinu a kedy bude čeština k dispozícii a takéto veci a bum, hneď na začiatok pristane C70 ečiek a ja, že what? Normálne, že vyjde lečný stream. Ja to mám to samé u R6S, síce, počkaj, čo je R6? To je dúhová 6, že? Síce mám 1600 hodín na tom, ale ak mi len sme aspoň 2, tak sa mi vôbec nechce ranked, no. A tak vieš čo, je to veľmi podobné, no. Je to veľmi podobné down, lebo v Tarkove si aspoň môžem dať skava a tam sa nebojím, samozrejme, tam idem solo jak nič. A zomrem, tak zomrem, nezomrem, tak nezomrem, proste dobre, ale solo je to niečo úplne iné, hlavne keď to vypínajú skavovia, že? Jak sa nám včera so Spaceom stalo, že jediný, kto nás vypínal prakticky, tak boli skavovia celý čas. 70 a Gojira včera liter. Gojira včera schrastila liter, 1000 ečiek. What the hell? Kto je poslal pre boha liter? To som ešte nedostal liter. No najväčšie dono, čo som dostal kedy na streame, bolo koľko? Zdá sa mi, že 200 mi David poslal niekedy. A možno keď sám, možno to bolo kilo, ale je možné, že som dostal 2. Ja to... Takže takto, no. Každopádne v hlasovaní vyhralo Disco Elysium. Ja som rád, že ste si vybrali správne, priatelia. Ja som definitívne rád, že ste si vybrali správne. Zaujímalo by ma, kto teraz v poslednej dobe zapol stream. To sa asi nedozviem. Nevadí. Povedz mi k tomu viacej, Magnifik. Povedz mi k tomu viacej, to ma zaujíma. Gojira dostala liter, ani mi to neoznámila. Ani sa mi neprišla pochváliť. Tak každý môže poslať liter, stačí juiceu. Juice je dobrý, juice, yes, jam. No žiaľ, malo sa snažíš, mal by si viac ukazovať zadok a čítať o dinosauroch. Si robíš prdel zo mňa, to fakt nie je joke, hej. Gojira dostal liter dono. No dobre, ja sa s ňou budem musieť porozprávať, že kde je Cudzopasníkov share a kde sú naspäť tie prachy, čo som jej poslal extra mil. Robím si srandu. Zo všetkých smrteľných hriechov je ich 7, tak závisť je jediná, ktorá sa ma netýka. Ja doprajem každému. Disco Elysium CZ titulky. Fuck yes. Dobre. Čiže ktoré smrteľné hriechy sa vás týkajú a ktoré sa vás netýkajú? Robí si srandu, ale niečo mu píše. Však písal som si nový title, nie? Fokus. Nepísal som Gojire hneď, kde je môj podiel, nové gačo. Tak si zase kúpi píčoviny ohľadne dinosauru, ako je to dosť dobre možné, no. Je to dosť dobre možné. Tak prečo by mala využiť tie peniaze na living, keď, vieš, ako ani Gojirin main príjem nie je stream, takisto ako môj nie, takže tie prachy by mali ísť naspäť do streamu teoreticky a na koníčky. Ja nemám hriechy, ja nechávam kresťanom, nekresťania túto chorú terminológiu nepoužívajú. Ale tak vieš veľmi dobre, o čom hovorím, popolvár, vieš veľmi dobre, o čom hovorím. A okrem toho, tie úplné základy kresťanstva sú položené na svetských záležitostiach, ako napríklad nezosmilníš, nezabiješ, nepožiada ženu blížneho svojho a podobné veci. Vieš, a smrteľné hriechy. Ktoré to vlastne sú? Je samozrejme závisť, to už sme si vyjasnili, je pýcha, OK, s tým mávam občas problémy, dajme tomu napríklad, keď o sebe hovorím, že som god gamer, viete, ako ono sa to ľúbi vypomstiť občas. Obžerstvo, you see this fella, vidíte, sú tu isté problémy, čo sú ešte ďalšie? Čo sú ešte ďalšie smrteľné? Ja normálne si nepamätám, počkaj, ja si musím vygoogliť 7 smrteľných hriechov, lebo ani neviem. Aj tieto 3 si pamätám iba zo 7 z toho legendárneho filmu. Áno, greed. Hej no. U mňa to nie je úplne greed. U mňa je to skôr, že nie som ochotný pustiť toliar, ale to hlavne na seba, na svoje potreby. Nie som ochotný míňať peniaze na svoje potreby. A keby som občas dačo potreboval, tak vždycky to euročko obrátim 3-krát v ruke. Ale keď sa to týka mojej rodiny, mojich blízkych a tak ďalej, tuto mojich divákov, ktorý môže potvrdiť, že som bol veľmi štedrý, keď sme mali slezinu, tak to je úplne iná záležitosť.
Lakota, áno, to je greed. Hnev, ty vole, hnev. Vy to úplne nepoznáte z cudzopasníkovej perspektívy, ale Keby mohla rozprávať. To už sme tu mali rozhovor asi 3-krát za posledný rok, že začínal slovami si normálny. Hej, hnev mi je celkom vlastný, ale bojujem s tým, hej. Hnev je jeden smrteľný hriech, na ktorom aktívne pracujem, aby som ho teda vymazal. Počkaj, ktoré sú ešte ostatné? Zatiaľ máme 5, tuším, 7 smrteľných hriechov. Pýcha, to už sme pokryli, lakomstvo, závisť, to sme pokryli, hnev, smilstvo. A smilstvo mi tiež nie je vlastné, dobre. Tak potom závisť a smilstvo mi nie sú vlastné z 7 smrteľných hriechov. Obžerstvo a lenivosť. Duchovná znechutenosť. Lenivosť pomočka duchovná znechutenosť. Absolútne, kámo, absolútne. Stačí, že príde pondelok a automaticky nastupuje 7 smrteľný hriech. Je to naozaj tak. Basa alebo gitara basa. 7 štuplov, vidíš. Ako takto, lebo som to podal trošku drsne, nehovorím, že ty by si nezaslúžil, tiež predsa len tvoje streamy sú dobré, ale Goji si to zaslúži, samozrejme, že si to zaslúži, ja s tým súhlasím. Ja sa celkovo divím, že Gojira má iba, ja neviem, 30 priemerných divákov, alebo tak, ja by som povedal, že Gojira by mal mať na streame tak 300 priemerných divákov. Ale hold, nie je to tak, no. A samozrejme súhlasím, že si zaslúži. To sú tí naše, obžerství a lenosť, je to tak, no, je to tak. Aj keď ja stále hovorím, keď ma niekto obviní z lenivosti, často ma niekto z môjho okolia obviňuje z lenivosti, ja furt hovorím, že jak ja som lenivý. Pozri sa na tú disciplínu, každé ráno vstávam a zabávam ľudí na internete a potom pracujem a všetko spravím, čo len treba spraviť, ako náhle mi Kika povie, že niečo treba, tak je to hotové až na niektoré detaily, hej. Auto som nefixoval, bol som na dovolenke, tam mám objektívnu výhovorku, že som na to nemal čas. Ale ja stále hovorím, že ja v skutočnosti nie som lenivý, ja som pohodlný a v tom je rozdiel. Lebo trebárs mi ľudia vyčítajú, že sa vozím autom na krátke vzdialenosti a tieto veci, ale hovorím, to nemá nič spoločné s lenivosťou, to je pohodlnosť. Navyše som tam rýchlejšie, nemusím ísť sockou, nemusím ísť nohami proste, kratšie mi to trvá, rýchlejšie som naspäť a môžem sa opäť vyvaliť do kresla a vec je spravená, proste je to spravené. Všetko, čo treba spraviť, je spravené a ja som potom opäť vyvalený tuto na svojej sedačke. Takže hej, ja hovorím, že to je skôr pohodlnosť ako lenivosť. Cuco, kedy si bol v kostole, pamätáš si? Bol som, posledné 2 roky na Vianoce som nebol v kostole. Som povedal, že to bojkotujem. Hlavne sa malý narodil, tak už som mal fakt dobrú výhovorku, preto bol som asi, no bezpečne môžem povedať, že asi pred 4 rokmi som bol v kostole naposledy. Akože na bohoslúžbe, myslím. Pro mňa má Gojira divnou barvu hlasu a špatne sa mi poslúcha. Je taká upíšťaná, no. To hej, mohla by si equalizer nejak nastaviť, aby nebola tak upíšťaná. Tak na to sa dá zvyknúť, Rebík, na to sa dá zvyknúť. Neprišiel jej hlas tiež zvláštny najskôr, ale teraz mi to už príde veľmi prirodzené a hodí sa mi k nej ten hlas. Chápu, kreatívny lemra, je to tak, Markus, je to tak. Víš, čo je to lenivosť? Kámoš vyšiel z baráku, nastúpil na parkovišti do auta, ujel 30 metrov, vystúpil a šiel do hospody. Ja tiež som robil pred 2 rokmi remote a všetci v okolí ma mali za debila. A tak remote robiť nie je za debila proste. Máš proste výhodu v tom, že môžeš robiť z domu. Tak kurva, jaká je to lenivosť? Že nemusíš chodiť do ofisu. Môžeš robiť. Pozrite sa, chat. Môžete robiť bez gatí. Môžete si hoci kedy dojsť na záchod. Môžete si tuto rovno pri desku vypiť kávičku, nikto vám do toho nebude frflať. Ja neviem čo, máte tu ovládač od klimatizácie položený. Prípadne môžete hocikedy pozerať do telefónu, môžete si niečo pustiť a dať si slúchadlá do uší, chápeš? To je proste komfort robiť z domu. To je veľká výhoda a nemusíš nikam cestovať. Čo si sa práve priznal, že chodíš autom na daňový úrad v Petržalke? Nie, na daňový úrad v Petržalke fakt nechodím. Tam dojdem peši, pretože nechcem zbytočne žhaviť žhaviče v dízli, kvôli tomu, aby som prešiel, ja neviem, 30 metrov, čo fakt mám ten daňový úrad asi tak 30 metrov. Pohodlnosť a komfortnosť je často zamieňaná s lenivosťou, no, ale netreba zabudnúť, že vynálezca ovládača nebol lenivý, ale komfortný ovládača. I guess. Typické ranní hlasovanie. Máte na sobie gate? Ne, tak tuto môžem hlasovať aj ja. Nič dneska máznem, tiež hlasujem za nie, nemám gate.
Kokos, ranné hlasovania sa nejak rozbiehajú. Už sa hlasuje o zvláštnych veciach. Že ako remote, že nechodím do práce, však ja tomu rozumiem. Však ja som tiež remote dlhodobo. Ekvalizera väčší výstrih. Myslíš si, že to... Ja som už dávno Godžere hovoril, že by mala vytasiť cecky na streame a nejak ma nepočúva porad. Nejak ma porad nepočúva, ona mi furt na to hovorí, že to nie je jej štýl. ale tak hej no. Keď nepoužíva zbrane, ktoré má k dispozícii, tak to už je jej problém, pochopiteľne. Ona tam totiž to nechce mať takých tých pubertálnych striekačov, vieš jak. Takže kvôli tomu proste, kvôli tomu si dávam mikiny a tieto veľké trička a neviem čo. Komfort je nerobiť z domu, akože vôbec nerobiť. Ako hej no, peco. To hej, ale odkiaľ sú penieži potom? Tak vytaz cecky ty. Nemám také ako Gojira, vieš. Ako na chlapa mám veľké mesité cecky a žiadne lajdáky ovisnuté. Môžem ti ukázať. Vidíš? Žiadny lajdák, proste úplne normálny chlapský cecok, ale také ako Goja nemám, no. Čau, Bia, dobré ránečko. Mne sa to práve že páči, že sa nepretrčá a zbytočne neprovokuje puberťákov. No však pochopiteľne, že starším sa to bude ľúbiť, 30 plus a tak ďalej. To je samozrejme. Však kto by chcel tráviť na streame čas medzi pubertálmi, chápeš? To by si prišiel vytrhnutý z kontextu úplne. Na to musíš dojsť sám, že ako prísť k prachom. No však ako pracujem na svojom pasívnom príjme, čo ti môžem k tomu povedať. Nie som ešte 30 plus, okej. Ale pôsobíš tak niekedy, zriedka. Tak jak máte gate, alebo nemáte gate? Väčšina nemá gate, čiže je to taký bezgaťový stream tuto u nás. Tí, čo sú v robote, pravdepodobne majú gate, tí, čo sú doma, tak tí nemajú gate. Asi tak to funguje. Máte už teplo ináč, lebo mne štandardne teraz, jak som sa vrátil z toho Rodosu, tak minimálne do obeda mi je stále zima. Proste sedím na tom streame, obvykle mi to tu hreje ten počítač a zima mi je, klepem sa, gate si aj tak nedám a potom po obede už sa to väčšinou zlepší, to už som v pohodičke. Zatím je celkem chladno. Ja som proste prezimený, odkedy som sa vrátil naspäť do Bratislavy a to som ani nestihol tých 14 stupňov, čo tu bolo údajne. Ja len tak som prišiel pozdraviť a aspoň utekám do práce. Dobre, Bia, drž sa, nech ti to rýchlo ubehne v práci. Šťava. Budeš sa sťahovať na Rodos? Určite nie, kámo, tam je proste príliš teplo. Na Rodose je fucking príliš teplo. Zober si, že cez deň máš 31, 32, pocitová je tak 38, a v noci sa ochladí o 4 stupne, alebo o 3 stupne. Máš 27 trebárs v noci na Rodose. A ak je bezvetrie, tak je teplo. Ak pofúkuje, tak je to chladný vetrík, to je príjemné. Ale aj tak, kámo, 27 a tešíš sa tomu, že je 27 stupňov. Na Rodose teplo. A čo Egypt? V Egypte som nebol, takže to neviem porovnávať. A ani sa nechystám do Egyptu, pretože predpokladám, že je tam teplejšie ako na Rodose a sú tam Egypťania ešte k tomu. Si bol na Rodose, kedy dúfam, že nie, keď tam horelo. Hneď potom, jak dohorelo, tak som tam bol. Akože doslova uhasili posledný oheň. Ešte ja som vystúpil z lietadla a tam som zašlapol. Slávnostný posledný oheň som zašlapol ako prvý turista. Došli sme na hotel a tam nikto, ty vole. Nikto, prázdny hotel iba pre nás. Daňový úrad v Petržalke, tak tam som nastupoval na autobus. Vedľa je Tesco Express, tam som bol na nákup párkrát. Hej, tam bývam Popolvár, tam bývam v tých končinách. Takže keď niekto vie, kde to je, tak prípadne cez víkend ma môže odchytiť pri kočíkovaní. To je taký štandardný čas, v ktorom vychádzam von z baráku cez víkend do obeda. Je vedro už 3 dny, mesíc zima, pak zase vedro, smutný leto. Mne to absolútne nevadí. Kľudne nech prší celé leto a je 15 stupňov. Za mňa v poriadku, také leto. Ja som s tým úplne OK. Počúral posledný plameň, presne tak, Adis, som rád, že sa vyznáš. V Egypte teď byla sestra a prejde a hrúza 40+, ale žiadny vítr ani u moře. Príseji Egypťani potili jak svinia. Kámo, na čo je taká dovolenka, mi povedz? Človek európskeho typu dojde do hen takého počasia a ide tam zdechnúť proste. Ide tam iba zdechnúť, nič iné nerobí. Na slnko sa bojí výjsť, lebo ho spečie cez 50-ku. Na čo je to dobré? Proste to sú vyhodené prachy, taká dovolenka podľa mňa. Neviem, kde vy žijete, ale u nás nie je moc teplo. Údajne bolo včera v Bratislave 30+. Ale to nemôžem vedieť, pretože som zalezený vnútri. Našťastie. Už stačilo toto leto tepla. Teraz píše, že 21, no a 30 má byť po obede. Takže
Takže tak, zajtra 31, pozajtra 32, 31, 31, 31, 31, celý zvyšok týždňa. Takže u nás takto. Cyprus je tiež hard, ja keď som bola vtedy, bolo 50, to si pamätám 6 rokov kámo, by som normálne nastúpil do gumipušky a nechal sa vystreliť naspäť na Slovensko. A to povie človek, čo bol na Rodose, no áno. Tak asi když jedu do Egypta, mám rád slunce, I guess, no ak nemáš rád slnko, tak by som tam nešiel teda. No zdechnúť tam nešla, šla si tam spáliť zadek pri šnorchlovaní. Ešte, že nešnorchlujem. Každopádne, priatelia, vrhneme sa na to disko, či ešte potrebujeme prediskutovať nejaké debaty. Dneska je náš dobrý pokec, takto z rána taký rýchlejší, ale uspokojivý pokec. To bol najlepší rok vtedy, 2017. 2017, to už som bol rok s Kikou, ty vole. Inak čím je ešte memorabilný rok 2017? Asi ničím viac menej. Ideme disco, zapni stroboskopy. Zapnem Disco Elysium, tam budeš mať stroboskopov a stroboskopov. Ak si ich domyslíš, samozrejme. Najteplejší, ty najlepší, aj najteplejší, okej. Ja si pamätám na rok, tuším, 2015, tuto v Bratislave. To som ešte nerobil pre spoločnosť Hovno a Syn, ale ani som nestreamoval, samozrejme. To som robil ešte v reklamnej agentúre v tej dobe. A samozrejme, že sme ťahali jednu z dlhých šícht a bol som v práci asi tak do 10:30 večera, alebo do 11:00 večera. A keď som o tej 10:00 vyliezol von z ofisu, všade tma. Ja som vyliezol z klimatizovaného ofisu von do totálnej tmy a skoro som sa dogrcal, aké je tam teplo. To bolo, fuj, ty vole, to bolo strašné. Jak najlepší rok 2017 zomrel Chester Bennington a to už bolo dávno. To už prebolelo spún. Ale inak, hej, sem tam si na to spomeniem, že títo najlepší musia odchádzať ako prvý fakt. Okrem Lemmyho, ten potiahol slušne. Ten odžil, čo bolo treba. Ktorý rok si takto najlepšie pamätáte, v ktorom sa vám stalo niečo signifikantné alebo niečo podobné? Pre mňa je to rok 2016. 2016 pre mňa znamená rok najväčších zmien v mojom živote. Vykašľal som sa na reklamné agentúry a začal som pracovať pre Hovno a Syn. To bola vynikajúca zmena. Dal som sa dokopy s Kikou. To sú dva obrovské životné míľniky v mojom živote. A potom samozrejme 2021, kedy sa Oli narodil. Stal som sa Twitch partnerom a neviem čo ešte. Ale hlavne ten 2016. 2018 treba konkretizovať. Myslím, že netreba radiátor. Myslím, že rozumiem. Veď teraz táto zomrela tiež, čo robila jogu. Kto je táto, čo robila jogu a zomrela? Neviem, kto to má byť. 2008, to je sťahování za jeden rok. Nice. Si toho stihol. Ja neviem, kedy som sa sťahoval, to už si nepamätám. Presne z tejto zastávky vedľa daňováka som chodil týždeň do spoločnosti Hovno a Syn. No, možno sme sa tam niekedy aj stretli po polvár, ale asi skôr nemyslím, že už sme sa o tom bavili a zhodli sme sa na tom, že sme sa nemohli vlastne ani stretnúť poriadne. Pre Hovno a Syn, ešte, že tu nechodí lidi od tebe z práce. No chodí, po polvár robí tiež pre Hovno a Syn. Takže chodí vlastne. Ale po polvár ain't snitch. Že popolvár. 2023 konečne mám klid od výrobku značky pokousané znité jablko v práci po x letech. Nice. A vlastne Peco tiež robí pre Hovno a Syn, aby som nezabudol. Je nás tu viacej, no. Je nás tu viacej. 2 hovnocucáři na jednom streamu, 3 dokonca. Asi keď som odišiel do Anglicka uskutočniť môj reach plan, a jak ti to vyšlo, Magnifik? Zarobil si tuke? 2018 vodičák, konečne chodím v smradlavom aute. Počkaj, urobila si vodičák a za to nechodíš v smradlavom aute? A čo chodíš vo voňavom aute, odkedy máš vodičák? Tomu rozumiem tak. iObus 3. To mi nehovorí absolútne nič. Ale podľa tej prvej správy, ktorú si napísala, tak si predstavujem tak, že si chodila s niekým autom a bola si posratá z toho, ako šoféruje, preto tam bol smrad. A potom si urobila vodičák a chodila si vlastným autom a už si nebola posratá. Takže to je to, čo ja som pochopil. Autobus, autobus. Chápem.
2020 asi pre mňa, aj keď sa mi cez rok všetko posralo, tak cez leto mi dali napriek tomu part-time v jednom korpe a býval som u starých rodičov, čo majú nádherný dom a povedali mi, že sa nemusím o nič starať. To znie dobré, no. To sú také core memories celkom Spoon, na ktoré budeš asi celý život spomínať. Nešlo o to zarobiť, ale kúpiť dom a prenajímať ho cez agentúru, aby sa sám splatil. CCA, toto je môj plán tiež, no, magnifik. CCA, mám veľmi podobný plán. Však mám byť na hypotéku, ktorý prenajímam. Tak som nič iné, len robil remote a sedel na terase s krásnym výhľadom a počúval podcasty Joea Rogana a Lexa Friedmana. Ako Lexa Friedmana ti celkom schvaľujem. Joe Rogan občas aj zle povie, no. Treba to brať kriticky hlavne. Chystám sa do práce, tak píšem jak retard. Není problém, bija boha, vôbec si s tým nerob starosti. Ja maximálne ťa budem disovať trošku, chápeš? To je tak celé, čo sa ti môže stať. Každopádne, kto potrebuje zhrnúť, čo sme zatiaľ v Disco Elysiu spravili, nemám problém, chat, kľudne sa opýtajte. Opýtajte sa ma, o čo v tej hre ide, čo sa tam doteraz udialo, ja vás dostanem do obrazu. Veľmi rýchlo. A ja si totiž to musím spomenúť, čo som tam vlastne spravil. Lex Friedman je zlo. Co som objavil jeho podcasty, tak iné poslouchať nechci, ale kde na to vzít čas. Lex Friedman je potomok Miltona Friedmana nejaký, nie? Myslím, že nemá formálne ekonomické vzdelanie, ale podediť musel po týchto svojich predkoch. Pýtame sa. Dobre, pýta sa Miluška, hneď sa k tomu dostaneme, Miluška. Nebol som tu včera, keď chceš, vysvetli mi, kde si, čo si a o čo ide. Dobre, začneme pekne od začiatku, lebo aspoň dvaja ľudia sa spýtali, ale odpovedal by som aj Miluške samej. Každopádne, naša hlavná postava je tento pánko. Tento pánko, čo drží igelitku v ruke, hej. Ukážem vám ho takto, aby ste lepšie videli. Je oblečený v štýle diska, pretože to je jeho štýl. Tento pán nevie, ako sa volá, pretože epicky zachlastal posledné 3 dni, namiesto toho, aby vyšetroval vraždu, na ktorú tu vyšetrenie bol poslaný. Nevyšetroval nič, namiesto toho epicky zachlastal, každému ukázal svoj gun, niekoľkokrát sa vyhrážal, že sa ním zastrelí. Jednoducho bol absolútne neznesiteľná ľudská bytosť. Každopádne to, že takto epicky zachlastal, spôsobilo, že si nepamätá absolútne vôbec nič. Nepamätá si, že je policajt, nepamätá sa, ako sa volá, nepamätá sa, kto je jeho partner, nepamätá sa, čo tu vlastne má robiť. Doslova zabudol úplne všetko, má kompletnú amnéziu a pravdepodobne je niekde na pokraji úmrtia z toho, koľko chlastal celkovo tak v poslednej dobe. Kto mu zachraňuje prdel je Cudzopasnik. Jeho parťák, ale jeho parťák, s ktorým sa spoznali iba teraz, pretože on je z iného okrsku a poslali ich z 2 rôznych okrskov, aby vyšetrili tú istú vraždu. A Cudzopasnik je ten, kto ho vyvažuje v jeho neukázenom besnení. No a my sme sa dostali k tomu, že sme sa pokúsili začať vyšetrovať vraždu. Máme tu ale jeden zásadný problém. Potrebujeme urobiť obhliadku mŕtvoly a mŕtvola je prosím pekne na strome. Mŕtvola je prosím pekne na strome, takže nemôžeme urobiť obhliadku, pretože Harry má taký problém, že ako náhle začne... My vieme, že sa volá Harry Dubo, a on to ale nevie. Ako náhle Harry začne interagovať nejak s touto mŕtvolou, tak začne grckať, prosím pekne. A kvôli tomu nemôžeme spraviť vôbec nič. Už som dal 4 pokusy tomu, že konečne začnem vyšetrovať a Harry sa mi 4-krát pogrckal a nedokáže sa na ňu ani pozrieť, pretože má opicu jak svet. Odliadnúť od toho, že tá mŕtvola visí na strome 8. deň, hej, takže asi nevonia úplne najlepšie. To je zatiaľ asi tak zhruba všetko, čo sa udialo. Boli tu ešte nejaké minor rozhovory s majiteľom kafetérie, ktorú sme zdevastovali počas chlastačky, v ktorej aj bývame, rozhovory s Kimom, rozhovory o tom, že kto je Harry vlastne zač. Len tak mimochodom je to veľmi úspešný detektív, ktorý za celé svoje pôsobenie vyriešil strašne veľa prípadov, má aj zo pár zabití a podobných vecí, takže asi toľko k tomu. A niekoľkokrát odmietol povýšenie. Daj, nech sa zgrcá, či to je zlé. Nie je to zlé, ale neviem to spraviť. Momentálne to neviem spraviť, pretože keď začnem interagovať s mŕtvolou... Looking right through you with his white eyes. The body below is entirely dedicated. Momentálne mám zamknuté možnosť prestan si zacpávať nos a nepozvracej sa. Pretože som to vyskúšal. Vždycky musíš urobiť niečo ohľadom svojej zručnosti v tomto smere, aby si to mohol vyskúšať znova. A
on si už adoptoval Harry myšlienku, že bude komprimovať svoje sračky, get your shit together, takzvané. Ale aj tak to nepomohlo a pogrcal sa aj tak. Vidíš, mám tu bonus plus 6, pretože mám komprimované sračky a aj tak nevydalo, no. Sú to tieto interné myšlienky, interné pochody. Som si adoptoval ten komprimátor sračiek a nepomohlo mi to nič, takže v konečnom dôsledku možno budeme musieť dať jeden bod do odolnosti, ináč tú mŕtvolu proste neprehliadnem. Sneží tam, takže tam je pod nulou, čo znamená, že to sa nezačalo rozkladať, lebo je zamrznuté, lenže v zemi pod tým sú stopy. To znamená, že tam bolo blato, to znamená, že nemrzlo, to znamená, že je tam smrad jak v ryti, aj keď tam mrzne. Už držím hubu a idem dospať. Pozri sa, ten sneh sa moc neudrží. No. Je tak okolo nuly, ale aj keď ho tam vešali, tak nula nebola. Čau krokodílus, nazdar. Dieťa ťa zbilo aj. Áno, pokúsil som sa vraziť jednu tomuto decku, pretože kričalo, že ho chcem znásilniť. A netrafil som a skoro som sa zabil pri tom. Kuno, dáme reč. Kuno má homie. Ešte nemám pre teba nič. Z nejakého dôvodu som sa rozhodol, že sa chcem uzmieriť s tým dieťaťom. A hej no. On odo mňa chce veci a ja ich nemám. Dída, čo asi chcel? Chcel fet. Kuno chcel fet. Alebo aspoň cigarety, keď už nič iné. Každopádne môžeme kecať s random ľuďmi zatiaľ. Sú tam i souboje. Nie v typickom zmysle, akože tuto by si narazil na enemáka a treba s vzťahom v kombate ho porazíš. Je tu jeden veľký súboj, ale je v rámci dialogu. Proste, že musíš si vybrať dialogovú možnosť a podľa toho, či pásneš ček alebo nepásneš ček, tak podľa toho sa to potom celé vyvinie. Čo si ty chcel tomu decku? Však chcel som mu dať s pasťou. Bím, som mu chcel dať jednu. Ale nevydalo, no. Mám urobenú postavu, ktorá má veľa vnútorných dialógov, je inteligentná, hlavne má veľa vnútorných dialógov. Proste rozpráva sa často sám so sebou, rozpráva sa extrémne veľa so svojou kravatou. Kravata je čurák, by the way, kravata je absolútny nímant. A nemám moc dobre vyvinuté motorické a fyzické schopnosti, takže asi celkom budem stragliť počas tohto priechodu. Strašne veľa čekov som nepásol, strašne veľa, všetko failujem v podstate, V tejto hre je dobré mať allroundera, jack of all trades, proste dať si vyváženú postavu, všade máš trojky proste zo 6 bodov, vyhovuje. Ako náhle si urobíš niekoho, kto je strašne dobrý v jednej veci a je slabý v ostatných veciach, tak budeš stragliť. Je to zhruba tak, veľa fetuje, čo? Mal by som asi začať veľa fetovať, to by mi určite pomohlo v mnohých veciach. A to znásilnenie sa tam ako dostalo. On je Kuno tak trošku dement. A samozrejme, že som s ním nič nechcel robiť, ani Harry sa o nič nepokúšal, ale on v rámci toho, že sa s ním nechcel rozprávať, tak začal kričať, že rape, vieš. Vyťahuje na mňa vták a podobné veci. Za to som mu chcel priebať, lebo to ani nebola pravda. Krivé obvinenie. Zase mne roleplayuješ, why? Že si inteligentný, máš vnútorné dialógy a po fyzickej stránke straglíš? No, Markus, nemôžem za to. Ale aspoň nechlastáš prvú ligu ako Harry Dubois. Čau, Metkový démon, nazdar. Divná hra, je to skvelá hra. Dobrý den, pane, vstupte, obchod je otevřen, mladá dívka s bucatými červenými tvářemi na tebe s úsmiem zamávanosť má taký červený schladu. Ja som zákon. I know, sir. Dupne si nohou, aby bylo teplý. Are you interested in a new and exciting book? Co je to vlastne za obchod? Asi to bude It's a knihkupectvo. bookstore, sir. We sell books, postcards, and some board games. It's called Crime, Romance, and Biographies of Famous People. Whoa. Hold your horses, little girl. Co je to kniha? That is a book. They have stories inside them. It's like someone told you a story in a really long letter. Co je to pohľadnice? A postcard is a small cardboard picture. You can write a few words on the other side and send it to your friend or beloved. Tá hra ma nenadchla, ale furt lepší jak solovky. Nenadchlo ťa Disco Elysium. Ty vole, Reskat, ja rozmýšľam, že či si vkusom postavený niekde úplne mimo môjho vkusu, alebo
potrebuješ nejakú nadpozemskú, absolútne super spektakulárnu kvalitu, pretože táto hra je niečo special, ty vole. Je to tak strašne premakané v tak mnoho ohľadov, že to je neuveriteľné. Že ťa to nenadchlo, ako úplne to nemusí byť svojho súdka, ale mal by si vidieť tie neočkriepiteľné pozitíva, ktoré má. Pravda, nemám kravatu, true, no. Vyzerá to OK, poď už rob dačo. Je tu veľa rozhovorov, ináč dopredu hovorím pre tých, ktorí sú nepoškvrnení. Tešil som sa tiež na to, ale keď to sledujem, tak som zmenil názor. Zahraj si to sám. Je to moment, inak len tak mimochodom, momentálne môžete kúpiť Disco Elysium za 10 ečiek a najneskôr v decembri 2023 bude k dispozícii češtine úplne pre každého. Takže keď chcete urobiť dobrú investíciu, odporúčam kúpiť si Disco Elysium, ak tú češtinu potrebujete, tak si počkať. Ak ju nepotrebujete a rozumiete aj veľmi komplikované angličtine, tak si to zahrať rovno a urobiť si svoj vlastný názor. Zatiaľ kecač len ty, to tak či tak budem. Peco. Ona furt není čeština. Nie, ja mám ochutnávkovú češtinu, ale musím povedať, že zatiaľ som v nej nenašiel jedinú chybičku krokodílus. Tá čeština už teraz vyzerá, pred korektúrou vyzerá skvelo. Ja neviem, čo bude robiť korektúra, pretože ja som zatiaľ žiadnu chybu nenašiel. To je zase nejaké predbežný prístup pro streamery. Pre mňa, pre Laca a pre Arcade Bulla, hej. Je to predbežný prístup. Kokos, tá regionálna anglická angličtina je hrozná, náhodou je super, si myslím. Ináč, kedy tá vlog hra, čo by si mal dostať? Kedy tá vlog hra? Zajtra by som na ňu mal dostať. Kľúčik. Krokodílus, ono ešte nie je spravená korektúra. Za to ešte nie je dostupná tá čeština pre každého. Ešte musia najskôr kompletnú korektúru spraviť. Musia prejsť komplet všetky texty, či tam nie sú nejaké chybičky. Ale ja som dostal tú predkorektúru verziu a žiadne chyby tam nevidím. Takže tak. Ale jednoducho, vieš, keď si profesionál, tak to proste spraviť musíš. Nepamätám si už názov, no sorry, lul. Ten názov je Last Train Home, posledný vlak domov. Jednu vec, čo som si ja všimol, ale to nebude asi češtinou, v menu, keď si mal kliknuté na tú mŕtvolu, sa zle čítalo písmo, bolo tmavo-červené na čiernom pozadí a keď si to označil, tak bolo svetlé písmo na svetlom pozadí. Fakt? To som si vôbec neuvedomil. Ale to bude asi v hre takto, áno, asi, hej. Ja aj to myslíš, to bol ten ček, ktorý som mal zamknutý. To je naschvál tak, aby si ani nemal to podvedomé nutkanie na to klikať, lebo na to ani kliknúť nejde, vieš. She is unfazed by your questions. She would consider it impolite to point out any perceived weirdness. Milé dievčatko. Toto sú tie vnútorné hlasy, ktoré ja mám vymaxené, že proste počas toho, ako Harry má rozhovor s niekým, tak treba sa u neho ozve empatia, ozve sa u neho autorita, ozve sa u neho, ja neviem čo, nejak encyklopédia, logika, rétorika, proste všetko možná našepkávajú mu, že ako by si mal vysvetliť to, čo mu hovorí ten, s ktorým sa práve rozpráva. To ja mám celkom vymaxené, ale hovorím, struggling v ostatných veciach. Asi tam zapomneli dať chyby, asi hej, no. Budú to musieť opraviť a nejaké tam pridať. My pleasure. Anything else you'd like to know? A len tak mimochodom, čas sa tu posúva tak, nie že pobehujem a zbieram veci, vtedy čas neplyne, vtedy čas stojí presne na tom istom čase, na minútu presne. Ale ako náhle s niekým začnem diskutovať, vždycky keď urobím nejaké dialogové rozhodnutie, nejakú možnosť, tak sa posunie čas. Okay, tak to sir. plynie čas. I'll try to answer any questions you have. I hope they're about books. Jak sa jej menuješ? My name is Annette, sir. My mum, her name is Plaisance. She owns the store. She's inside minding the register or organising the stock. Feel free to step in and browse our wares. A ty tu stojíš v mrazu, protože každopádne jej mama vlastní knihkupectvo, predáva knížky a jej dcéra stojí vonku v mráze a láka ľudí donútra. Je to matka na pohľadanie. I'm signalling that the store is open. Otherwise people might not know. They'd miss out on the crime, romance and biographies of famous people. A sudden gush of wind turns the pages of the books on the counters. She covers her face, smiling. But she's cold. Je ti zima. Môžu ti nejak pomôcť? Kind of you to offer, sir. What could you do to help her anyway? No rád by som jej dal nejaký piece of oblečenie, ale
Ale nemám nič, čo by som jej mohol dať. Nemá rukavice, ak tak na ňu pozerám, ale gumené rukavice asi úplne nepomôžu v tejto situácii. Ty si ale dobrý vojak. Už teď sa učíš, jaká je hodnota tvrdé práce pohľadí po hlavie. Mohol bych pomoci brutálne likvidácii voľného trhu. Klasické, skvelé dialogové možnosti. Kámo, ja proste musím. Rozhodol som sa, že musím ísť vždycky cestou najviacej weird ass dialogovej možnosti, aká tu vôbec je. Mohol bych pomôcť brutálne likvidácii voľného trhu. Ono celkovo Harry je absolútny weirdou, takže nerobte si s tým starosti. Ale jeho weirdou vyšetrovacie metódy sú väčšinou veľmi efektívne. Inpower, ďakujem za follow, ďakujem. Ďakujem vám, pane, ráda pomáha mamince s obchodem. Zdá sa, že nerozumí tomu, co si řekl, no to sa nedivím. Neměla bys být ve škole, nebo tak něco? I do my studies at home at the moment. I have to help mum keep this place running. Čiže keď má niekto takéto vnútorné hlasy, má preukaz ťažko zdravotne postihnuté, Harry žiadny taký nemá. Celkovo hovoril, že stále nechápe, že prečo ho ešte nevyhodili od polície. Momentálne sa učím doma, musím pomáhať mamce udržovať tenhle podnik v chodu. Není chození do školy dôležitejší než tohle? Mum says it's necessary to do both because it builds character. Mum says a proper worker is dutiful. That's how you get ahead in life. You succeed. Čiže stále som si neoholil lobočie. Mum says it's peachy. She was a little afraid at first. There's talk about this house being cursed. Prokletý dom, hej? Behind her, the window has been boarded up. You sense the boards creaking. Prokletý? Jakým spôsobom? And some kind of doubt in her tints. A každopádne ozval sa zase vnitřní svět. Za ní se nachází výloha, která byla zabednená. Na chvíľku cítíš vrzání a kroucení prken a nejaký druh pochybnosti v jejich napiatých ramenech. Cursed in the way that makes them say that no business has ever really thrived here, sir. That they all go... Píči neznamená piči, hej, reskat. Píči znamená, že veci sú broskyňkové, veci sú šťavnatúčké, výživné a sladučké. To je, že niečo sa darí, keď povieš, že everything is peachy. To neznamená, že všetko je v píči. Prokletý tak, že se říká, že tady nikdy žádný obchod neprosperoval. Pane, že všichni jdou do bankrotu. Do prdele. Idú do prdele, do žiadneho bankrotu. Ja by som ešte v prípade dodal, že do Boha idú. Ja to bežne používam, lebo sa to podobá na naše píči. Okay. Really Takže ty máš rád tie vulgarizmy, hej, Popolvar. Myslím, že ty kletby nie sú skutečné. To zní dosť závažne. Asi bych sa na to měl podívať, z očí a podívať sa skrz vrzající desky na výloze. We can go into the bookstore and ask about the case. But I don't see much more to look No jasné. Kým je zase kazišuk a zase sa nám snaží presvedčiť, že vidíme niečo, čo tam v skutočnosti nie je. Ale v mnohých ohľadoch je táto Kimová vlastnosť veľmi užitočná, lebo brzdí Harryho v jeho wild goose chaseoch. Veď píči nie je vulgarizmus, len sa to podobá, no však to stačí mnohým ľuďom. Yes, please do look at our wares inside. The postcards and board games you asked about are also there, sir. Co víš o těch ostatních neúspěšných podnicích? Nothing really, sir. Mum doesn't allow me to sneak around in the back rooms or the cellar. I don't really know what's there. Jak se ta kletba projevuje? A to It jsme si does vyriešili. not manifest itself in any way. It does not exist. I liked it better when we were talking about whether it's appropriate to stand out in the freezing weather. Kim, prestaň byť tak strašne realistický. Ale Kime, plazmatická zjevení. No such thing. Poručík stojí po tvém boku, prísný a vážny. Anything else you wanted to talk about, sir? Maybe I can tell you about some of our books instead. Človeku sa môže zdať, že nemá zmysel diskutovať o takých veciach, že co sú začali kriminálne záležitosti, alebo romantika, alebo niečo. Ale občas sa tá debata vyvinie tak strašne hilarious, že z toho sa môžeš pošťať smiechom. A mne sa to stalo aj včera, že som tu mal nejakú úplne banálnu diskusiu, ktorá sa totálne zvrtla. A stáva sa to často v tej hre. Murders or burglaries or things like that. And the work of a policeman or a private detective who's trying to solve a crime and catch the criminals. To je Kim, nepotrebujú ho v Číne. Kim je tak trošku Korejčan, nie Číňan a hlavne
nevie ani po korejsky a je vzdialeným potomkom prisťahovalcov z toho regiónu, takže nemá k ním absolútne žiadnu väzbu. To len toľko ku Kimovmu backgroundu. Je to Aziat, áno, ale nemá s nimi nič spoločné. Co sú začne kriminálny záležitosti? Počkej, nemyslím kriminálny román. Potrebujú vedieť, co je to zločin. Nevycaží, tohle je moc špatné, ukáž na svoju hlavu. Crime is a deviation from the law, punishable by either civil or criminal. Bubák, ďakujem za follow. Bubulák odišiel dneska na dovolenku a máme tu Bubáka namiesto neho. Proč by niekto chcel číst o zločinu? It's exciting to people, I guess. They get to imagine dangerous things. And it's kind of like a puzzle, where you can guess who the criminal is, or how the good guys are going to catch him. Mimochodom, ja sám som policajt. Som zákon, jak som už řekl. You don't look much like a policeman. Bubulák odišiel tam, kde si bol ty, nie? Len aby tam ešte niečo pre ňoho bolo. Hej, odišiel presne na to isté miesto. Jak tedy má vypadať polda? Didn't mean to offend, sir. Sorry, sir. It's just that you don't look like Dick Mullen. Dick Mullen je tu obľúbený, jak to povedať, beletrický policajt. Každý sa odvoláva na Dicka Mullena. Aj Harry, náš hlavný protagonista, má na svojom prísinku prezývku Dick Mullen. Býval som presne ako ten Mullen, ale pak som sa rozhodol trošku žiť. Víš, nikto ve skutočnosti nevypadá ako ten chlápek na obrázku. Je to jen hloupá predstava muže. V policejní práci není dôležité tvoje telo, ale tvoje ukáž na svoju hlavu. Páni, podívej sa na nej. Nikdy nebudú tak dobrí ako Mullen. Nechcem sa spochybňovať zbytočne. Dáme túto trojku. Head, yes. No, it's your soul. Your blue soul. Duše. Ten Mullen vypadá ako šašek. Kto by vôbec mohol respektovať takový obličej? Není ani správne nakreslený, chybí mu duše. I'm not sure I understand. Policista musí mít ty správne veci, má zakořenený smysl pro zákon. Nikto by nenásledoval slabocha, ako je Mullen. If you say so, sir. He's just a fictional character. He's no match for your soul. True, ale jak by sme Maybe you can získali, show to me je some dôležité. real police work, sir. Ledový Like in klid. the books. 28% šanca na úspech, to určite vyjde. Teď niečo skúsim dedukovať. No kámo, tak to mi nevidí ani náhodou. Všimol si, že je zima a bojí sa kledby. Sú plusové body, ktoré k tomu mám. Ale tak 28% šanca. Ono, toto je white check. V tejto hre existujú red checky a existujú white checky. A keď máš white check, tak to môžeš skúšať opakovane, ale s tým, že musíš nejakým spôsobom si zvýšiť šance na to, že budeš mať úspech na budúce. Red checky dáš jedenkrát, keď to failneš, ak si v piči proste. Už to nezopakuješ znova. Ale toto je white check, tak to vyskúšam aj s tými 28%, čo tam potom. You failed to deduce anything substantial. Takže sme nič nevydedukovali, samozrejme, jak typické. She waits intently. Sem detektív z toho vyvozuj, že si dívka. Sem detektív z toho vyvozuj, že si veľmi malá. Vlastne ja omlouvám sa, nemôžu nic odhaliť. It's okay, sir. OK, tak skúsme romantiku teda. It's the type of book where there's a rich lady and she has to choose between the good man and the bad man. No jasné. Or there could be a Klasická story about romantika. a poor lady getting a rich man. It's about man and lady business, sir. A co takhle chudý muž, ktorý si nájde bohatou dámu? Zaujímavá It možnosť. happens, but usually the guy gets rich in the process. Or should actually be rich himself, but has lost his family property unjustly, like during the revolution or something. Those are unhappy books, for most of the pages. People sad about what they have lost, but then it all turns out just fine in the end. Co takhle, když oba muži jsou špatní? These are not very common. You can't have a choice between bad and bad. Nobody wants to read a story like A that. co kdyby to bylo napsané fakt dobře? Well, maybe then it's fine. Maybe if the lady then decides not to pick either, because she doesn't need a bad man. Yes, that would be interesting. Inak rozhodol som sa, že nebudem čítať ich dialógy väčšinou, jedine ak to viem zhrnúť pár vetami. Si myslím, že si to teoreticky môžete prečítať aj sami, alebo že väčšinou asi aj tak rozumiete angličtine. Je to dabované každopádne. Ďakujem krásne Patensen za 28. mesiac. Ďakujem.
Pripomína mi to knihu Dievča so zápalkami. Poznáš? Poznám, samozrejme. Samozrejme, že poznám Dievča so zápalkami. Kto by nepoznal? Dievča so zápalkami, kámo. Každý o tom počul. Však to je Hans Christian Andersen. To sú tie klasické rozprávky, ktoré klasicky aj končili, ale potom sa ich niekto, napríklad Disney, rozhodol prepísať do viacej family-friendly podoby a zrazu dievča so zápalkami neumrie a neodsekávajú si pety v skutočnosti a palce a potom neumierajú a neviem čo všetko možné ďalšie. Neviem, či viete, ako končí originál Ariel Morská víla, že ona sa vzdá svojej plutvy, ale za to nemôže rozprávať a potom sa na ten princ aj tak vyjebe a ona je nešťastná celý život. To je poučenie z Ariel Morskej víly, že obetovala všetko vo svojom živote a nakoniec stratila aj to málo, čo tým získala. Sranda, nie? A co takhle, kdy jsou všichni chudí? That's really not a proper romance story. That's more like everyday life. Spoilers, no. Kámo, ale čo by som ti tým vyspojilil? Určite nie tú novú Ariel Morskú vílu, ktorá sa trošku pálila na slniečku, vieš ako? OMG, akorát som mal vílu rozčítanú, tak to určite Pattinson. Poučenie je, nevzdávaj sa ocasu. Presne tak. Každý potrebuje ocas vo svojom živote, bez ohľadu na to, či je to žena alebo chlap. Niekdy je třeba psát o věcech ze skutečného života. Not in romance books, sir. These are about nice and pretty people, and everyone is happy. Nejakú vílu análku, kľudne aj tá. Zober si, že ja neviem, že keď mala tú plutvu, asi nemala anál vôbec, že? Možno kvôli análu práve sa rozhodla zdať sa plutvy. Tá dnešná Little Mermaid je trochu opálená, no. Trochu, hej. A tak v zásade bolo by mi to jedno, ak by to bol dobrý film, že jo. A ja neviem, či je vôbec vonku ten film. A co takhle kniha, kde sa ty věci mezi mužem a dámou nevyvinou? I haven't read many of those. Maybe you should ask Mum. Jo, myslíš, že má nejakou o neznesiteľné bolestivém rozchodu? I don't think it's a romance story if the main characters break up, though. Ne, zapremýšľaj o tom. Takový ten, kde se ponoří do mučivé spirály bolesti a obviňování, jenže je to opravdu dlouhé a protahované. Zízvení na celý život. Fantomová bolest. Markus, okamžite sa prestane identifikovať s týmito hláškami. Nic ti to neříká? Dobrá, zeptám sa tvé mámy. Yes, she knows books. Definitely. Kedy začne hra? Drž hubu, Beco. An idea for an unfinished novel stuck somewhere in your forebrain. Co to bylo? Nápad na nedokončený román, ktorý ti uvízl niekde v prední časti mozku? Not quite. Maybe some about other books? Harrymu sa totiž to vynárajú určité spomienky, na ktoré zabudol. Kto sú ti slavní lidé? Oh, kings and queens and generals of old, or artists and writers, or musicians, those kinds of people. There's usually something extraordinary about them. Sorry, ale to proste deláš schválne. Markus, táto hra nie je osobným útokom na tvoju osobnosť, hej? Neber to tak v žiadnom prípade. Najlepší si lehnúť do postele s knížkou. Vieš čo, jak som prešiel na audiobooky, neviem si predstaviť, že niekedy by som ešte chytil fyzickú knihu, ale niekto to proste miluje, privoňať si k tej knihe, začítať sa do nej a tak ďalej. Ale tie audiobooky, to je šialená závislosť. I think that's why people read them, to find the secrets of their fame. Hlavnou nevýhodou čítania knihy je, že človek sa potrebuje plne venovať čítaniu knihy. Proste potrebuje si sadnúť, láhnuť, hocičo, držať tú knihu fyzicky v ruke a fyzicky ju čítať. Ako náhle si pustím audiobook, tak môžem pri tom umývať riad, môžem vykladať umývačku, môžem sa vonku prechádzať so spiacim synom, takže tie negatíva klasickej literatúry som odbúral tým, že som prešiel na audioknihe. Je to totálny fet pre mňa. Čau, Nihilus, čau. Seems like most people who read those books fail to get more famous from reading them. Čtením tohohle sa lidi nestanú slavní, že ne? But it does make the famous people more famous. Sláva zní lahodne. Možná o mne jednou niekto napíše knihu. Sláva je pro marnivé lidi. Mám lepšie veci na práci. Tihle slavní lidé zní ako banda pitomců. What a bunch of bastards. Možno o mne niekedy niekto napíše knihu. Why would they do that, sir?
Pretože ze mne bude policajný superhviezda v novinách a tak, to im ukáže. Proč vlastne? Sem jenom starý unavený poldák. K čemu vôbec sem? Nechcem sa spochybňovať. Radšej budem superstar cop ako sorry cop. That's so cool. Maybe they'll make you a book cover. Môžem znova skúsiť ten ček. Holding a gun. Lebo som povedal, že by mala byť kniha o mne, tak som dostal možnosť znova vyskúšať toto. Poďme, skúsime dedukciu, poď bráško, 42%, 28 sme nedali, dáme 42, chat, hype, teraz to vyjde, 3, 4, let's go. Fuck the girl keeps yes! her hands folded, hidden. Why is that? Divka má ruce složené v sobě, schované. Proč je tomu tak? Hej, proč máš ruce složené v sobě? What do you mean, sir? Vypadá ostražitě. She knows where this is going. Knížka o židopasníkovi. Možno aj o mne niekedy niekto napíše knihu, ale neviem, prečo by o mne písal vôbec. Tuší, kam to smeruje. Ja som sa jej opýtal, prečo má zložené ruky. Ona sa tvári, že nevie, o čom hovorím, ale naša empatia nám napovedala, že to vie veľmi dobre. Nemusíš sa báť, som tu, abych ti pomohol. Môžeš mi ju ukázať. Som tu, abych ti pomohol. She looks around anxiously. Her hands remain folded in front of her. The lieutenant stands by, looking at the two of you. Dokonca aj kým nabral pozornosti, niečo si všimol, že nie je v poriadku. A co to až tam bude boss fight? No, boss fight. Nechcem vám spoilovať nič, takže o tom sa radšej nebavme. A facade of true professionalism. He is far more intrigued by the situation than his poise reveals. Peco, ty píšeš, že dýchberúci gameplay. Ja vycítil som tvoj sarkazmus, pretože aj ja mám nejaký ten vnútorný hlas a tiež občas mi napovedá niečo intuícia. Jednoducho nie sú všetky hry Fortnite, chápeš? Nemusí sa strieľať vo videohre na to, aby to bola zábavná hra, aby to bola pohlcujúca videohra. Toto je pohlcujúca videohra. Je veľmi pomalá, áno, súhlasím. Je tu strašne veľa textov. Nie je to úplne pre zoomerov. Ja tomu rozumiem, to je všetko v poriadku. Ale aj tieto hry majú hĺbku a obzvlášť táto hra, kámo, vyhrala asi tak 7 kategórií najlepšej hry roku v rovnakom roku, ako Sekiro vyhral najlepšiu hru. Samozrejme v indie kategórii. A teraz hrám Dreams. Ja neviem, je to niečo ako Fortnite, Peco? Sakra, toto nie je Fortnite, je no. Boss fight ze židlí. Boss fight tu môže byť z hocičím, no. A včera som hral Loco Roco a bolo to lepšie. Pre teba. Je to jen maska skutočne profesionálnej situácie, ho zajíma mnohem více, než prozrazuje jeho postoj, takže aj Kima to zaujíma, že prečo má zložené tie ruky, to je zaujímavé. Slyšela si mne, ruce vzhúru! Je to v poriadku. Radšej kľudne nebudeme tlačiť na vec. Tlačiť na vec nepomáha väčšinou. She brings out her reddened. Počuješ v hlave hlasy? Samozrejme, ty nepočuješ Nudilan. Nearly chewed down to the flesh. Zastrelí a ohľadej pak mŕtvolu. Harry má taký malý problém, keď už si to načetol Krokodilus. On tak trošku stratil svoju pištol. Respektíve už máme naznačené, čo sa s tou pištolou stalo, ale zatiaľ stále zostávame pri tom, že ho stratil. Takisto stratil aj svoj odznak a už som to dokonca nahlásil aj na stanici, za čo som dostal patričný výsmech. Je to v poriadku, vytáhne zarudlé ruce, nechty má roztřepené, temnež okousané až na maso. Koušeš si nechty. And you knew this from me keeping my hands folded? Bylo tu ešte niekoľko ďalších náznakov. Pro detektíva, ako som ja, je to veľmi jednoduché. Bylo tu ešte niekoľko ďalších náznakov. That proves nothing. Anyone could do an easy deduction like that. V očích sa jej zablískne vzdor, neudelal to na ni dojem. Ve skutočnosti je ohromená, je to spíš obranný reflex. Chceš víc? Vsadím sa, že prídu na to, proč si koušeš nechty. Pár dôvodov mne napadá. She nods. Half provocative, half enthusiastic. Si nervózny kvôli svojej matce a všemu tomu tlaku, ktorý na tebe vyvíjí. Krysy ti ukousali prsty, detská práce v neutešených pracovných podmienkách. Okousané nechty znamenají, že recykluješ svoj telesný materiál. Je to intenzívní oddanosť obchodní ceste, bez osobní oběti není bohatství. Tá jednotka je viac menej jasná. Recykluješ svoj telesný materiál. Čet,
Chcete telesný materiál? Že si povieme jej, že si okusuje nekty, lebo recykluje svoj telesný materiál, alebo proste ideme prísť na to, že prečo si ich naozaj okusuje. Už začínam rozumieť, prečo sa toto veľmi páči Cudzovi, lebo to je ako čítať knihu, ale sú tam rozhodnutia, čo v knihe robiť nevieš. To si ale veľmi presne na to prišiel, Popolvár. Je to doslova tak. Je to kniha, v ktorej môžeš robiť hlavné rozhodnutia za hrdinu. A vyberať tie najviacej crazy hlášky, ktoré vôbec môžeš dať, pretože tie hlášky sú niekedy fakt crazy. Gamebook, niečo na ten štýl, áno. Jako říkal si, že jdeš po weird dialozích. Okousané nekty znamená, že recykluješ svoj telesný materiál. OK, poďme to vyskúšať. Just for the thrills. That is so gross. Život je nechutný, veľmi nechutný. Ew. Každopádne, ďalší super dedukce od detektíva číslo 1 ve meste. Dúfam, že te to pobavilo. It was okay, sir. Požad má v sobě vzpůrnou náladu. There's more that can be achieved here. Ask her to do the same. Myslíš? Fajn, tak to udělej líp. Vydedukuj o mne něco. To byl mistrovský tak? To je fuk, decko. Nemusím ti nic dokazovat. Ale ja ju nechcem disovať, je to malé dievčatko. Nechcem ju disovať, fakt nie. Skús niečo ty o mne. You're quite sober. Ste docela střízliví, rýchle ti odsekne. The Poručík se lieutenant pri does této... not flinch at the comment. He does not flinch even a single bit. Poručík se pri této poznámce ani necukne, ani trochu intenzívne sa necuká. Vyžaduje to úsilí. Počkej, ak víš, že obvykle nejsem. A taky si to užívam. Také som smutný a bolí mne hlava. Dáme, že ja taky si to užívam. I sure hope you are, sir. There she stands, Stojí swaying tam, on her pohupuje sa feet, na nohou, zatímco assaulted by the útočí. early spring breeze. She Poďme na to. smiles at you. The whole situation suddenly feels familiar somehow. Celá situácia je ti najednou nejak poviedomá. Máme 83% šancu na sugestívnosť. To je to, čo máme vymaxované. Co ti uchází? Proč sa ti to zdá poviedomé? Let's go, prosím, check. Because you Fuck know yes. each other. She's been talking to you so openly because you've talked before. My už sme sa rozprávali. Počkaj, takže ty mne znáš? Už sme sa niekdy potkali? Když o tom tak premýšlím, možná bych si to neměl pamatovat. Možná mám důvod, proč jsem to zapomněl. Yes, sir. Maybe you're interested in books? Kamo, to je celé? Tam už nie je žiadny ďalší dialog? No dobrá, no, tak čo už. Let's go. Máme tu So sugestívnosť. we've been monitoring you internally, and now we know your copo type. Hej, interne sme te sledovali a teď známe tvoj poldotyp. Nám napovedala naša sugestívnosť. Počkať, ono sú poldotypy? Yes. Guess what's yours? Bezva polda, alebo nejaký druh poldy zbrane. Little weapon. Lítostivý polda, nejsem si istý. Je mi líto, že ste mne musel sledovať. Hovoríš svoje sugestívnosti. Svoje vlastnej sugestívnosti sa môžeš ospravedlniť za to, že ťa pozorovala. Dáme bezva polda. No, you're the sorry. Kurva! The Zase cop som who's sorry cop. sorriest. Do piče. Let's make it official then, shall we? Ne, ty si lítostivý polda. Polda, ktorý je nejsmutnejší. Udeláme to tedy oficiálne, ne? Huge lack of enthusiasm going on in here. Je tu obrovský nedostatek nadšení. Dobře, ale jaké jsou ty ostatní poldotypy? Oh, you know, Apocalypse, Superstellar, the Advanced Interesting Cop, Liquid Shadow Cop. But you're too sorry to say those things. Ja chcem byť So, pokročilý, zajímavý polda, ja nechcem byť sorry cop a nechcem byť ani apokalyptik cop a nechcem byť ani superhviezda. Tekutý stínový kop, neviem čo úplne znamená. Nebudú ostatní poldotypy žárliť. What? Jealous of Ja si to užívam tiež. Čau, Bubu. I Čo tu think robíš? they'll be fine. Don't worry. They'll be super fine. It'll be totally okay. You can dual copo type from sorry to anything. Takže ja môžem byť aj viac ako len sorry cop, ja môžem byť aj ostatné. Je mi to líto. Of course you are. It's okay. See if you can get something out of this, like info. Or maybe every time you say you're sorry, you get $1 million.
Vždycky, keď sa ospravedlníš, dostaneš milión babek. To by bolo fajn. To by som sa asi čo sa ospravedlnil. To sa nestane. Logika napovedá, že to sa asi nestane, OK? Nevadí. Každopádne máme novú myšlienku, ktorú si môžeme adoptovať. Už mám aj homelessite. To je policajt, ktorý je zároveň homeless. V našom prípade homelessite alebo hobokop. Tak, ale môžeme si adoptovať prísnu sebakritiku. Autorita -1, nevadí. Nevadí, poďme to preskúmať. Tak. Poďme preskúmať túto myšlienku, ktorá nás práve napadla. Z toho sú potom pasívne bonusy. Hobokop, áno. Hobokop. Tak vidíš, nosím so sebou igelitové vrecko, do ktorého zbieram odpadky, ktoré potom môžem v automatickom automate predať za vratné láhve. Teda vrátiť vratné láhve a dostať za to nejaké toliare. Pretože to som vám zabudol zmieniť v rámci svojho extra kalenia. Harry nielen, že nemá žiadne prachy, ale ešte aj zdevastoval izbu, takže visí 100 reálov majiteľovi kafetérie, aby ho tam nechal aspoň prespať. Čo som povedal? 100 reálov, hej, nie 100 litrov. Dúfam, že 100 reálov som povedal. Čo ja by som rád spravil je, by som presvedčil túto debilnú žensku, nech pustí to dievčatko naspäť donútra. Nech tam nemusí postávať na tej zime. Dáme save. Ten predchádzajúci rozhovor sa vyvíjal veľmi dobre. Welcome to Crime, Romance and Biographies of Famous People. My name is Plaisance. Be welcome, and please take responsibility for the energy you bring into this space. A golden pendant hangs around the woman's neck, in the shape of what looks like a tiny fish head trapped in amber. Radovaná je veľmi nesympatická. Myslím si, že bola nesympatická ešte predtým, ako sme vstúpili do toho obchodu. Vzhľadom na to, že svoju dcéru, ktorá by mala byť práve teraz v škole, necháva postávať vonku na mraze, aby hovorila okolo idúcim, že obchod je otvorený. Je to proste po slovensky aj po česky jednoducho povedané píča. Souhlasím, zaslúžila by pobodat. Než budeme pokračovať zase, že ste na tom dosť dobře, môžete mi dať nejaké peníze. Cítim, že později nebude vhodná chvíle se zeptat. Kámo, ako na jednej strane si hovorím, nikdy nič nepokazíš tým, že skúsiš vyžobrať nejaké prachy vzhľadom na to, že žiadne nemáš. Na druhej strane ti to môže skomplikovať život, pretože budeš mať komplikovanejšie čeky kvôli tomu, že si žebral o peniaze. A podľa mňa mi aj tak žiadne nedá. Máš save, bro? Vieš čo, nejdem si pýtať peniaze, ja si zarobím. Nosíte zvláštny prívesek, záhadne privri oči. Oh yes, helps to have an anchor in these times. Takže vy ste majiteľka tohto obchodu. Ono, tie prachy si môžem skúsiť vypýtať aj neskôr. Asi, maybe. I am the proudest owner of our little shop of culture. She has fine-tuned her voice to find the most welcoming approach for attracting new customers. Presne tak. Vyladila svoj hlas tak, aby našla co najprivetivejší prístup k získaniu nových zákazníkov. Nefunguje to. Co když si chci kúpiť knihu? Tá dívka venku sa zmínila, že toto místo je prokleté. To vaše dcera stojí pred obchodom, že? Začneme s týmto, najskôr chcem dostať dievča dovnútra. Annette, yes, my daughter. I hope she wasn't slacking off again with her nose in science fiction. Tell me, was she at her post doing her job like a proper girl? Ne, rozhodne sa ulívala. Áno, samozrejme. Nechcem škodiť. Wonderful. Did you talk to her? Áno. Great. On a scale of 1 to 10, how compelled were you to buy books after talking with her? Her opinion of her daughter depends on how well she lured you into the store. 1, nejsem ohromen. Nebudu známkovať človeka, to neudelám. 10 rozhodne je veľmi zdvořilá a ochotná. My precious, her dedication brings joy to my heart. If you have children, I hope they turn out as great as my Annette. Spôsob, jakým s ní jednáte, mi prípadá špatný. Aneta je skvelý zamestnanec, je skvelou pridanou hodnotou. Prišiel sem, aby zrušil voľný trh a odstránil detskou práci. Aj, bože, to je asi tá správna dialogová možnosť, že? Všechen ten tlak na ní vyvolal veľké obavy. Víte, že si okosovala nechty? Ja by som dal tú 4, ale radšej. Ale dobre, ja viem, že chcete tú 3. Prišiel som zrušiť voľný trh a odstrániť detskú prácu jednoznačne. You must be kidding. There's nothing like that happening.
To záleží na situácii, kolik tomu decku Good, platíte. sir. What does a young child do with money anyway? No, I save it for her as a fund. She's securing her financial future out there. Slap the cuffs. Nasadí pouta. Oficiálne vás káram za vaši skaženou činnosť. Oh, of course, officer. Good work. Are we done with the jokes now? Yes, we've had quite enough fun here. Right. No, dobré, ale vieme sa dostať k poriadnym dialogovým možnostiam. Všechen tlak na ní vyvolal veľké obavy. Víte, že si okosovala nechty? God. I've told her not to do that. It's such a disgusting habit. She'll get over it. Anxiety is a part of life. No ty koko, toto je rodič na pohľadanie, fakt. A part of hers too. Clear. Asi viem takej súčasti. No. Myslím, že s tým nemôže nic delať. She can if she has enough willpower. This is what's called growing pains. Life isn't easy. Life doesn't give Ty breaks. vole, ja sa tak strašne nestotožňujem s takouto rodičovskou filozofiou, že bolesť a úzkosť je súčasťou vyrastania a každý si tým musí prejsť sám a vyrovnať sa s tým sám. Ja len dúfam, že v tejto svojej filozofii to nebudem kompenzovať opačným spôsobom pre svojho potomka. Lebo to tiež samozrejme prináša negatíva. Come on, ma'am. It's obvious she can't do anything about it. You are placing an unnecessary Dokonca burden Kim do on toho your vstúpil. child. To je pravda a zjevne je tu vôle trhu, ale možná udeláte výjimku pro svou dceru. Jo, vlastne je to super, když si deti okoušou ruce. Zapomeňte, že som niečo řekl. To je super prístup, proste z výchovy přes dospělost rovnou k psychoterapeutovi. No. Každý to pozná do určitej miery, niekto to pozná vyslovene na vlastnej koži. Však počkaj, keď bude mať 7 a bude múdry jak rádio, hneď dostane body slam. Kámo, dám mu bodyček s mojimi 100, možno nejaké drobné kilami. Údajne každý rodič vyrobí svojim deťom nejaký trauma. Pochopiteľne, ale otázkou je, že či potom sa o tom môžete rozprávať a nejakým spôsobom pracovať spoločne na náprave, alebo je to dieťa odsúdené na to, že fakt bude potrebovať terapeuta, ktorý mu s tým bude pomáhať trebárs aj do konca života sa vyrovnať. Traumu spôsobíš, či sa ti to páči alebo nie, lebo človek je chybná bytosť. Proste každý rodič chybuje bez ohľadu na to, ako sa veľmi snaží. To, co děláte, je špatne. Dokonce i já to vím a to obvykle nevím nic. OFC že výrobí. Nikto není dokonalý, i rodiče dělají chyby ve výchově, samozrejme, bez ohľadu na to, aký sú sčítaní a všetko možné. Silently fuming. 10 or so seconds pass without change. Ja som videl mamku a tatka pri 69-ke v 20-ke. A tak to už nie je traumatizujúce, nie je magnifik. Boha, ja by som bol rád, keby moji rodičia frčia a idú 69 ešte aj ako skorí 70-tnici alebo neskorí 60-tnici. By som bol ani hrdý, by som povzbudzoval, ideš táto, ideš, stržie ho tam aj s gulami, alebo ja neviem čo, proste niečo na ten štýl. Cudzo Konfucius. Som to zabil práve teraz, čo? Keď bude mať 7, tak budeš určite späť vo forme. Leda, že by nie. No neviem, no. Ja som videl mamku a tátka pri 60 jo, high five dead, presne tak. Dá, fuj. Táto zle to robíš, to sa robí takto. Dobre, odtiaľ potiaľ. Každopádne veľmi dobrý príspevok, Magnifik, vidíš, rozprúdil si debatu. Ale není fajn to dismissnúť, že deal with it, no tak to určite nie, no. Nie je to trauma, vždy si na to spomeniem, keď 69 praktikujem ja a potom ma prejde chuť, tak proste ovládni svoju mysel. Toto je fakt jedna z tých vecí, ktoré by si mal vytesniť. Na toto ti žiadny terapeut nepomôže. Jediné, čo ti pomôže, je zabudnúť na to, že si niečo také videl, keď sa ti to stále vracia. Proste zabudni na to, že sa to stalo. Povedz si, že sa ti to iba snívalo napríklad. To je jedna z možností. Stojí strnulá prísne, tiše sa rozčiluje. Uplyná asi 20 vteřín bez zmeny. Oh no. Hold on. I need to invite her inside and apologize. She must be freezing out there. My sme normálne, že presvedčili, to je zaujímavé. There. I don't know what to say to you. My husband, he tries to teach me business lessons.
I have what my mother called a dull mind. All this stress. Každopádne zavolajú donútra, takže sme dosiahli svoje. It sounds like both the husband and the mother treat her the way she treats Annette. Vypadá to, že manžel i matka sa k ní chovali stejne, ako ona k Anete. A tuto už máme načrtnutú tú postupnosť. Jednoducho, táto žena, táto radovaná sa nejakým spôsobom správa k svojmu dieťaťu, ale my zisťujeme, že je to na základe toho, pretože jej rodičia sa k nej správali rovnako a dokonca aj jej manžel sa k nej správa rovnako. To znamená, že ona to potom prenáša na svoje dieťa. To je PTSD? Kinda. Pre vašeho manžela ste ako Aneta i pro vaši matku. Oh, well, my mother was horrible, of course. Absolutely perverse energies around that person. But my husband... My husband is completely different, of course. Je tenhle manžel Anetin otec. Yes, my husband is a successful entrepreneur east of the river. If only he were more involved in the business we're running up here. No matter. Soon we'll both be off for Grand Couronne. Trošku odbáčame. A váš... počkajte, Veľký Couronne, co je to? It's a proper place to live. One of the most peaceful neighborhoods east of Jamrock. You may know it for its massive housing projects. I came to laugh, not to feel. True, feelujem s tebou, Rezen. Dostaneme sa k tomu určite. Most of the buildings are empty at the moment. It's a great opportunity to get ahead of the crowds. Better times ahead for sure. A váš manžel je také zapojen do knihkupectví? He made the initial investment. Since then, he's been what you might call a silent partner. Ona je vaše jediné dieťa? Yes, I'm afraid so. A real treat she is. It would be nice if she had... No, we couldn't have afforded more children, really. Not in this economy. Samozrejme, áno, táhle ekonomika. Exactly. Řekla mi, že už nechodí do školy. She's been too busy helping me here. So she studied at home this trimester. This is a temporary solution, of course. I assure you, I of all people understand the importance of education. Okay. She will be back in school the moment the store takes off. The woman looks aloof, her features much softer. Occasionally she glances at her daughter's silhouette. Co když si chci koupit knihu? Then why are you talking to me? Everything is on the shelves to browse. Tak aké Don't máte you feel knihy? everything is on the shelves. Take a look yourself. Dobre. Ja sa idem pozrieť teda. Ja sa idem pozrieť na to, že čo by ma tu potenciálne mohlo zaujať. Ukáž, čo tu máš. A small mountain of colourful board game boxes. There are numerous types of games for all ages. A lot of shelf space seems to be taken up by Wirral-related merchandise. Prohľadni si hromadu predmetu súvisiacich s Virálem. Jedeš nejaký chaotic evil gameplay? Idem celkom taký compassionate, weird-ass gameplay, by som povedal. Snažím sa byť dobrý k ľuďom, ale ak je tam nejaká fakt crazy hláška, proste nejaká crazy odpoveď, ktorá každého zaskočí, tak idem po nej. Väčšinou. Aj keď z toho vidím ako absolútny dement, takže tak sa to snažím hrať hlavne. An endless variety of source books. Ono ťa to často odmení. Že dáš tu najviacej weird-ass hlášku a potom zistíš, že to k niečomu actually vedie. Second edition. Takže chaotic good. No, ja by som to nazval ako nejak extrémny giga hardcore chaotic good. No, niečo na ten štýl. There's also a large hardbound tome with intricate cover art, The Hunters of Catawak, Boreal Creature Compendium, and a Pick Your Path adventure game book titled Tales of Wirral, Cavern. Books in a board game section? Who wants to read books? Je to niečo, co by ma opravdu zajímalo. Možná mne týhle brejlotárske veci nebaví. A towering mountain of colourful board game boxes and Wirral codices. Čítam väčšinu textu a zatiaľ žiadna chyba. Toto som hovoril a ja som včera písal Parasovi, že podľa mňa tá čeština je dobrá už teraz. A vlastne Paras mi odpísal, že je si toho vedomý, že tá čeština je dobrá už teraz, ale tou korektúrou to jednoducho musí prejsť. A pravdepodobne tá čeština by mohla byť dostupná skoro ako v decembri. Ale zatiaľ, aby sa vyhli akémukoľvek tlaku, pretože veľa ľudí na túto češtinu čaká, tak zatiaľ stále hovorí o tom decembri. Ale to máte odo mňa lík, možno som to nemal hovoriť, ale vy ste to už každopádne počuli. Je dosť dobré možné, že čeština na Disco Elysium bude dostupná skorej.
ale potrebujú ešte trochu napínať. No, nejde o napínanie, tá korektúra sa jednoducho spraviť musí a to trvá dlho, vieš, ja neviem koľko, Nihilus, ty to asi budeš vedieť lepšie, koľko je tu normostrán textu, nepamätáš si to náhodou? Ja by som, nechcem kecať, ale povedal by som, že nejak okolo 1000 niečo, proste normostrán textu, to je šialene veľa. A to si zober, že musíš všetko prečítať, aby si tam našiel každú jednu chybičku, čiarečku, vokáň a neviem čo všetko možné, viac ako 2000. Jeden co takového tu bude? No, je to proste veľa. To môžeš čítať Dostojevského, kámo, a hľadať tam chyby. A nie jedného, ale viacerých Dostojevských. Pani prodavačko, jaké tu máte stolní hry? Wonderful board games, sir. The Viticulturist is a classic for sure. Or perhaps you'd like Archipelagos of Insulinda, a very educational game for those interested in geography. Browbritter is a fun game of economic competition, but can get quite intense after a while. We have games for the whole family. You can play with your children. Who are you going to play board games with? Do you have friends or family? Mám přátele. Podívej sa na poručíka. Are you actually friends? Or just colleagues thrown together by circumstance? Nemám pocit, že mám deti. No, deti, kamarádi, holky, to všechno mám. Then you're a lucky man, officer. Children are the greatest of A treasures. to je oficiálny preklad, akože za to sú platení? Nie sú za to platení. Ak by si sa im chcel nejak odmeniť za to, že pracovali rok a pol na tomto preklade, tak určite môžeš poslať nejaké prachy na PayPal. Som si istý, že viacero ľudí vrátane mňa im už nejaké prachy poslalo. Takže asi tak, no. Robia to hlavne pre svoje osobné potešenie a dajme tomu pre nejaký level prestíže. Dajme tomu hlavne pri takejto hre, ako je Disco Elysium, urobiť ten preklad, to už nesie so sebou nejakú tú prestíž. A keď je ten preklad urobený dobre. Ja som zatiaľ kurva spokojný s tým prekladom, fakt. Nihilus ma strašil, boli tam nejaké kreatívne rozbroje, keď Nihilus bol súčasťou ešte prekladateľského tímu. Ale zatiaľ musím povedať, že ja som veľmi, veľmi spokojný s tým prekladom. Občas niektoré veci sú také, že OK, kontextuálne rozumiem, angličtinu počúvam, čo tam hovoria, preložil by som to ináč, nevadí, je to stále zrozumiteľné. Pak se šťastný muž detektíve, deti jsou největší poklady. Pohrá se s přívěskem a přemýšlí. For playing with friends, I'd recommend Suzerainty. It's a civilization building game where you build a civilization, then set off to brutally colonize and repress other civilizations. It'll cost 12 Som si kúpil, keby som mal real. nejaké prachy. A co všechny týhle virál věci? Lousy auras there. No, role-playing games are popular among those types. You know, who are into those kind of things. Personally, I don't like it. Not at all. Hry na hrdiny, no jo. Nemá rada role-playing gamey. I've heard they turn people into occult enthusiasts. That they have rituals where they try to summon entities. Highly immoral stuff. You can still buy them though. Čau, cvrk. House shit. Môžem mať ešte vyžebrotiť tie prachy? Tak keď už som dostal dievča dovnútra, už asi nemôžem. No. Už na to nie je príležitosť. Ja som od nej asi mohol vyťahnuť nejaké prašuldy. Tak ale počkaj, skúsime sa dostať dozadu. To mi asi You nedovolí. see a set of tattered curtains blocking the way to another room. A strange cage-like trinket dangles from the curtains. Ona je NPCčko a nerieši, že je postava v RPGčku. Excuse me, officer. The back room is strictly for employees only. Pani prodáčko, co je za tím záviesem? Nothing. Now please go back to browsing the books. Don't you feel compelled to look at the books? The books are all you care about. She speaks almost as if she's trying to put a spell on you, urging you to buy more books. Oddly enough, the more she tries to draw you away from the curtains, Ja chcem prejsť tým závesom. Prohľadni si to podivnou cetku v podobe klece. you see some kind of charm, an irregular polyhedron assembled from bones, sticks, and straw. Inside, Ciao, Lucky. a disturbing fish head with empty eye sockets stares at you. This is a traditional Seminese ward, meant to provide protection against ill luck, bad dreams,
curses, and other supernatural scourges. Inhabitants of Île de Fantôme, the Seminine Islands down south. Aside from poking at it suspiciously, there is nothing else to do with the fish head charm at this time. No, rozťahni tie závesy. Shut before you. Rozťahni tie závesy okamžite. Just as you're about to pull apart the curtains, the petrified voice of the shop owner cries out once more. Sir, don't touch that. I told you it's off limits for the customers. Ja sa tam musím dostať. We're done if you decide to open them. I won't be held responsible for the consequences. It's too dangerous. Pokud sa je rozhodnuté otevřít, sme vyřízení. Za následky nenesú odpovednosť, je to príliš nebezpečné. Je mi to jedno, nemôžete mne zastaviť. Ja je otevřu, pokračuj. Nemám to savenuté len tak mimochodom. A môžem veľmi ľahko umrieť. Ale ja cítim, jak mne to místo volá. Musím proskoumať, co se deje za oponou. Jde o kletbu, proto se bojíte. Mladám tohle něco jiného, jsem policista a potřebuju se tam dostat. Why? It's not like anyone was killed there. Náhle se zarazí a rukou si zakrie ústa, zmatená vlastní neomalenosti. I'm sorry, I don't mean to be so impolite. Just please don't go there. I can't allow that. Idem tam a basta. Worse and unleash the powers. No! Please just talk to me, officer. Come here and let's talk this through before you decide to do anything extreme. Rozhodnutie závesuje niečo extrémne. Ja tam musím ísť, proste musím. Be careful. Na tých závesiach je niečo tajemného, buď opatrný. The curtains, tattered with age and covered in dust, hang before you, as if taunting you. Roztrhni je od sebe tentokrát doopravdy. You see a dimly lit room full of dusty furniture and trash. A doorway stands in the back, covered in dozens of scary little Čau, symbols Sefírka, čau, čau. your shadow looming over it like an omen. I warned you, you're unleashing forces beyond your understanding. Pohoda, desetnuka. Čo to tu máme? Dáme si save, keď už sme sa dostali donútra. Prízračné siluety fénu. Nejasné androgenní portrét muže. Nejasne androgenní. A heavy door with a missing handle stands Áno, before to you, nedám. covered in dozens, 28% if not šanca. hundreds, of Seminese trinkets and charms. To zomrem. Appears to be locked. To zomrem, keď vyskúšam vyvaliť tie dvere. No one is there. Kto si myslí, že zomriem, keď skúsim vyraziť tie dvere? Mám 1 HPčko a nemám žiadne healovačky. Veľmi dobre sa môže stať, že zomriem, keď sa pokúsim vyraziť tie dvere. Proste dostanem damage a som dead. Poďme to skúsiť. Mám to savenuté. Oh, shit. Dead G? We fucking dead. We dead as You feel fuck. something in your chest. Ja no, An infarkt. unnatural pressure. It's spreading to your left arm, your jaw. No, it's many years of combined self-neglect and self. There's no shame in surrendering now. We all do. No. It gets so dark. Cop suffers final heart attack. A detective lieutenant of the RCM passed away yesterday. Je to tak, no. Nebol to prvý, ale bol to posledný infarkt, ktorý hry utržil, ale ja som, chvála Bohu, dostal osvietený nápad si to savenúť predtým. Nemá zmysel to scam saveovať, hej. Mohol by som to scam savenúť, alebo save scamnúť a skúšať to saveovať, loadovať dovtedy, kým tie dvere nevyrazím, ale ja by som povedal, že sa cez ne dostaneme tak či tak, keď proste len budeme hrať ďalej. Celkovo nerád by som skončil pri tom, že budem save scamovať. Možno k tomu budem okolnostiami donútený, keď failnem dostatočný počet krát a jednoducho budem zaseknutý, ale zatiaľ ešte nenastal ten čas. Tieto policie sú preplnené knihami ze stejnej série. Jméno Digmalen sa objevuje dokola a dokola. Oh, crime, robberies, murders. Ja si myslím, že je to Kegleo, Deadge, Kekve, Ešrak, Palschem, Pípo. Ktorým z týchto slov rozumieš? You're a
A police officer, apparently. You should buy all of these. They really do teach a person how David, to be a stiahni si detective. rozšírenie do prehliadača, ktoré sa volá Beta Twitch TV a budeš tomu rozumieť lepšie. To ti to vysvetlí. Budeš namiesto týchto nápisov vidieť obrázky, hej? A možno budeš chápať. Crime fiction is a disgrace. An asinine misrepresentation of the physical attributes of the arduous everyday work of actual police officers. Mrdat beder Twitch a sraltu. These books Jak greatly powiesz. overstate the excitement of police work, glossing over how long it takes to actually follow up on leads and eliminate dead ends. What's more, they completely ignore the psychological hardships of year after year coming into contact with people during the worst days of their lives. Toto som inak nikdy nezohľadňoval, že zober si, že policajti na oddelení vražd non-stop sú vystavení ľuďom vo veľmi negatívnych proste rozpoloženiach vo svojich životoch a musí sa to nalepiť na toho vyšetrovateľa, ináč jedine teflonový človek to Not môže a robiť. single mention of all the stress this work creates upon the officer's family. Detective fiction just doesn't tell the truth at all. Now, would you like a list of all the books found on the shelf? You see Dick Mullen on the job. Get Me Mullen. The Stalwart Adventures of Richard P. Mullen. Dick Mullen and the Murder in the Orchard. The Sordid Affair of Dick Mullen. A killing is declared. Dick Mullen in the Murder House. The Final Case of Dick Mullen. An obvious lie. No nevím, kto vede ligu, ja tam vidím Spartu, srdiečko. Kámo, neprovokuj ho, lebo David príde a pobodá ťa, hej. Dick Mullen's funeral pyre. Dick Mullen zemře? Dick owner. Turns out he faked it to solve a case. Sú ešte nejaké ďalší? Yes, there's also the dame who did it. Farewell, my Mullen. Faking death seems to be a common trope in the Mullen series. The morbid tales of Dick Mullen. A dark tide turns. Nice, na to sa teším, people happy. Tragedy calls for Dick Mullen. Another one with fake death. And, of course, Dick Mullen, the murderer. In order to catch a murderer, Dick Mullen must become the murderer. Come on, this is not the way real police solve crimes. The real police are some 20 kilometers away, sitting in an armored motor carriage. Come on, Chester. Tell the story again. Holohlavý muž sa otočí k hubenému muži a popláca ho po záde. Again? Man, I tell that one at least once a month. It's not that interesting. Jak ťa vlastne baví tí Baldury? Nedostal som sa k ním, lebo som rozohral Disco Elysium a Tarkov. Ale budú ma baviť určite. The fuck it is. And these guys haven't heard it. You see, Chester here. Gosh, why? Čo sa tu deje? To kurva je, odpoví holohlavý muž. A tihle to ešte neslyšeli, pokyne k civilistovi sedícimu na zadním sedadle. Víš, tady Čestmír šťouchne do hubeného muže prstem. Čestmír kdysi fingoval vlastní smrt. Civilista. Sakra proč? Jeden z civilistů se udivene dívá. Holohlavý muž vyhrkne odpověď. A very fucking dangerous case, ain't that right, Chester? They almost got you that time. Yeah, sure came close. Zamluvila Alright, Čestmír. so I was tailing this guy called Francis the Shoe. Dobře, tak jsem sledoval jednoho chlapka, co si říkal Franta Bota. Vnitřek motorového vozu je zahlcen cigaretovým kouřem, venku začíná pršet. After all this, you still haven't found the answer to the one question that matters. Who is Dick Mullen? Tak to vyskúšajme. Your attempt Občas to by som grasp mohol an mať aj answer šťastie, fails. ale mám stále It smolu seems Boha. very close by, pulsating just out of reach. Well, mám toľko failnutých týchto čekov, že dovidenia, ale chvala Bohu. Myslím, že tuto by som mal tie white checky mať všetky, áno. Tuto mám všetky white checky, ktoré som failol, sa mi robí zoznam, aby som sa k ním mohol potom vrátiť. Potrebujem logiku, no zo všetkého po jednom, takže nemá ani zmysel si niečo z toho vylepšovať momentálne.
Je to iba prvý deň, hej, nič sa nedeje, mŕtvola je stále na strome, nikam neutečie. Dúfajme. The plaque on the shelf reads, Biographies of famous people. You see a large variety of names, none of which ring a bell. I would say... The Greatest Innocence. Yes, most certainly. It's an important educational tool, delving into the depths of history, religion, and their relation to innocentic power. Kto nebo co je neposkvrnený? A very influential historical figure. But surely I don't have to tell you that. You're a law officer, and law officers have at least some education. The book is also very daring. The author aims to re-examine the universal understandings of the innocentic system, creating a fresh vantage point and a shift in the tired order of things. Perhaps for a layman, deep analysis is necessary to peel back the multi-layered meanings. Do her words seem vague and abstract to you? Pripadajú ti jej slova vágni a abstraktní? Tomu ver. Certainly. It's prudent for a person to have at least an elementary understanding of history and society. Imagine the chaos we'd be in otherwise. You feel like you should get this one. Definitely. Ale ja It's nemám important prachy. somehow. This browsing through all the books with all their names makes your head spin. None of these. Keby som tak mal prachy, to by bolo super. It's all just vapid egoism. Suddenly, a particularly odd title catches your eye. It reads, High Speed Love, the tragic true love story of Jacob Irv and Alfie Delatraz, by one Cecilia Averbrook. High Speed Love chronicles the romance between two of the finest tip-top tourney racers in history. One of them is the madcap driver, Jacob Irv. His blonde mane graces the cover. Next to Irv's life story, you see a slim biography of an Occidental rock star called the Anti-Star. He's famous for shooting morphine into one of his eyeballs and cocaine into the other. Do jednej očnej bulvy si puchol morfium a do druhej kokain. To je správna antistar, jednoznačne. Next to that, Rivasholian radio personality Guillaume Bevy stands in front of a rundown drug den. He's a permanent fixture on Channel 8, reporting on real-life crime and ruining cops' days. I really must insist you buy one of the books. Reading them is not for free. Do still browse, though, but not too long. She understands she has erred against the customer and immediately corrects course. I'm sorry, I did not mean to rush you. You are browsing. Go ahead. Take your time. Dobrý deň. Time is Asi money. zlý dotaz, ale kde si vzal češtinu? Dostal som ju od prekladov, pretože máme spolu také malé partnerstvo. A ty ju môžeš tiež dostať čoskoro, Xerkon. Ešte nie teraz, ale čoskoro. Nadíde ten deň, do konca roku to máš isté. Several maps have been attached to a bulletin board hidden inside the alcove. They're held up by Najneskorší dátum sú Vianoce the board has come loose 2023. from one corner. The maps look old and faded. Your eye catches a map of Insulinda, a map of Revachol, and a map of Martinez. Ak pošleš cudzovi aspoň liter, tak ti to prepošle. Nemôžem, kámo. Nemôžem. V týchto veciach ti ani liter nepomôže. Musím si zachovať svoju integritu a nemôžem zradiť svojich partnerov predsa. Vím, dátum som videl, tak gratuluj. Ďakujem. Ďakujem za gratulácie. This large map displays archipelagos. You see a constellation of small dots on the light blue emptiness of the Insulindic Ocean. The largest in the Litera northeast pol? is Nie. Caillou. You are Integrita. another far away in the southwest. Kolik prachov búra tvoju integritu? Že nebudem musieť pohnúť prstom do konca života. To búra každého integritu, si myslím. I keď možno aj pú postačí, pú nepostačí. Ozon, Laurentide, Fas Alamir, Archipelagos, North Arcade Islands, all just specks of dust on the vastness of the Insulindic. On the edges of the map, the color fades into a blur of dotted lines, black and white. Čo dovedel by mi niekto poradiť, kde by som mohol zohnať dobrý a lacný oblek? Tak to vôbec, kámo.
Tak to vôbec. Ja som išiel na pohreb v čiernom tričku a v tmavých gatiach. In the northeast, a dust mite stands Zase on bolo the 36 coast of stupňov, hej. Caillou. In a bookstore, it's you. Skús nejdřív primôžiť oči. Vidíš na ostrove Hmnesta? You can, on Caillou, Revachol, a single black star, on Ozon, Fondelier, and Vimandu, on archipelagos, Croyan Moran, Villiers. Pokud budeš žiť do konca týdne, tak ti pošlu 100 éček. Znamená to, že keď mi pošle 100 éček, tak mám zomrieť do konca týždňa? Alebo že keď prislúbim, že do konca týždňa umriem, tak mi pošle 100 éčiek? Well, to asi za to nestojí, kámo. Tiny fires in the dark. 850 million people live on these little dots, an oceanic world of culture and commerce torn apart by history. The ocean breaks apart into a tangle of cosines and azimuths, all pointing into pale nothingness. Windy connections to the world. You have little idea what they are. Distant stars, perhaps they are gods. Gods of distance and out. The north coast to the east, road Hudon. It's so small, you can't even... Ale táto geografia miestna loru ide trošku mimo mňa, tak ak to niekoho zaujíma, tak sa dopredu ospravedlňujem. It's not really a map. It's a tourist thing. Still, it's detailed. Pani predavačku, môžeš skúpiť len I'm mapy. sorry, officer. The map of Martinez is the only one available. The other two are not for sale anymore. And besides, you could scarcely afford them. They're quite valuable, though they might not look it. The map of Martinez is 90 cents, though. Prože tá z Martinezov tak levná. That old thing. It's an out-of-date map of a tourist location that never was nor came to be. From when some design studio people tried to spruce the place up 4 or 5 years ago, gratis, they also renovated the horse statue, set up those coin-operated viewers. They didn't get that far, for some reason. A shame the project never got going. Would be nice if someone fixed Martinez up. All these ruins are bad for business. Místo toho ju ukradni. Roznevaná predavačka upíra pohľad dolu. Už som ju nasral, takže kradnutie sa asi nekoná. Tak či tak by som na to mal mizivú šancu. A skúsim, why not? Slowly, you move your hand toward the map attached to the board. Before you even reach the map, you're interrupted. Perhaps not. Samozrejme, kým ma nenechá nič ukradnúť, to je pochopiteľné. Dobre, ešte tu máme toto. This bookstore is not strictly about crime, romance, and biographies of famous people. There's also a wide range of paranatural literature. Amidst the various books, you find one written by someone named Matthias W. Dundas. It's about wholeness, unity, balance. The point of the book, and many others on this shelf, is to ale stokrát asi máš pravdu. advice in situations where they don't have access to paid health services. Ona sa pozerala hore, nie dole, hej, lebo som ju nasral, tak nás sleduje pohľadom. It serves platitudes, while also telling everyone that traditional medicine, the kind people don't have access to and which costs more than this book, is garbage and would only give you cancer anyway, without even curing your cold or anything. Wholeness, unity, balance, on the other hand, can basically take care of anything. Though it is important to note, when it's up to your mind to heal yourself, then it's because of your mind that you're ill in the first place. The book features chapters on topics such as how to find magnesium. Kniha hovorí o tom, že zdravie je iba stav mysli. How to continue drinking if you're an alcoholic. A máš sa sám rozhodnúť, kedy sa vyliečíš, ale v tom prípade aj rozhodnutie, či si chorý alebo nie si chorý, by malo byť na tvojej mysli. Ak sa rozhodneš, že si zdravý, tak by si sa fakticky nemal mať potrebu liečiť. A angličtina je v tomhle hrozne matovci, co je z dola nahoru a co je z hora dolu. Áno, to je pravda. A keď nemáš kompletný kontext toho, že o čom je reč a čo sa stalo vlastne predtým, čo pravdepodobne nebudeš mať tento kontext, tak je to naozaj ťažké preložiť správne.
There's si even proste a typneš chapter a on the ideš. ancient Seraïs tradition of using Ale tak alcohol rozumieme tomu. preservatives to treat Toto and som prevent ochotný odpustiť sexually takéto transmitted chybičky. diseases. Pre and post factum apply. Nothing worth buying. This is just mundane garbage. What's even paranatural about this? Nájdi niečo opravdu nadpozemského. The throbbing in your head increases with every passing moment you gaze at this shelf. Suddenly, as if out of nowhere, a small green book becomes apparent. The title of it reads, Medicinal Purposes of the Pearl. Na pohřebe je jedno, jak si oblečený, tomu mŕtvemu je to jedno, hlavní je mít se sebou bombonieru, páč kytky, neudělaj o rakvu takovou ránu, hej. To sa hovorí, že keď Palo Demitra zomrel, tak všetci ostatní hokejisti z repre mu hodili na rakvu ružičku, len Žigo Palfi mu hodil bombonieru. Dobré ránko, nevím, kdo to je, co to je, ale vypadá to dobře, máte se, čau, Salinej, čau, máme sa fajn. Vítaj. The book contains very little explanation on the matter. This knowledge seems to be taken for granted. O čem je tahle kniha? The book contains descriptions of various pseudoscientific therapies, alternative medicines, and folk remedies involving the pearl, also known as le territoire. For example, it recommends vigorously swatting one's naked body with a venik or hand broom, made from the leafy twigs of a young birch tree from the near pearl. To zní bolestivě. It is supposedly invigorating and good for the circulation. Co dál? It also recommends consuming distilled spirits like vodka or whiskey that have been aged in the pearl. Readers are instructed to cover these jars in a shallow hole just inside the pearl and leave them there for 30 to 60 days, depending on the potency desired. A co dělá tento bledomezný alkohol? Among other benefits, it is alleged to restore a damaged liver to perfect health. Asi bych si ho měl pořídit. Co tam ještě? For general health and well-being, readers are encouraged to take regular strolls through the pearl, though a sidebar cautions readers to limit each stroll to less than an hour. These strolls promise to cleanse the mind of worries and the body of toxins, especially if the perambulator performs this ritual in the nude. Nudity figures prominently in a number of these prescriptions. This is exactly what you need. Ještě něco zajímavého. There's an entire section devoted to cures for men who are struggling to perform their marital obligations. Pravděpodobně to budu potřebovat. Excuse me, sir. I believe you've been perusing that particular volume long enough. Už ma nenechá čítať ďalej. I must insist you buy it. Sir, please, no browsing in that shelf. That wisdom is not for free. I can't have you end up, like, opening a police store next door and stealing my customers. Oh no. No dobre teda. Náno píto má, tak ja teda odchádzam z tvojho fucking obchodu, ale najskôr si pokecam s dievčatkom, ktoré určite bude vďačné za to, že sme ho dostali naspäť donútra. I'm sorry, sir. I can't talk right now. I'm very busy with my homework. I have so much homework now. You just can't win. Out of the rain and into the gutter. Co ty děláš? Math. It's really difficult. Like, really. They say you need it to get rich. Better than standing outside in the cold, I guess. Oh, I found something while you were away. Co si našla? I thought this would fit you. Like, thanks for Klobouk helping Dicka out. Mulena. Not me. The city, I mean. Like a detective does. Počkej, kde si ho vzala? Just what Dick Mullen would ask. I got it from behind the curtains. I'm not really supposed to go there. To je Fedora. Maybe. It's the hat Dick Mullen wears all the time. You'll look way more serious with that. Když je to tak na nic hodně jako skríň. A hej, pred očami je dcery, nie? Ja som dobrák. Right, I have to get back to my homework now. Before Mum notices. Man, this is hard. Kingy, ja som to mal prejdené, tuším, po 30 hodín, keď som to hral prvýkrát. Aktuálne mám 48 hodín na Disco Elysium.
Rozhodne sa The neponáhlam. display ale to si rack mohol is všimnúť. brimming with worn paperbacks featuring an extremely muscular, sword-wielding barbarian on the cover. Nearly all the Tak si ju adoptuješ niečo ako Fritzl, Gross. Heimdall somewhere. Pani prodávačko, povedzte mi o týchto knihách si Svolovcem. Oh, Man from Heimdall. A very popular series of adventure novels. They're awfully immoral and violent books. Prečo sú tak populárni? Blood and violence, scantily clad women, epic narratives, all those mystical things he encounters. They're bound to grab those with little imagination and nothing to do. What does it matter? They're all the same. However, the customer is always right, they say. If you're a novice of the series, I'd recommend Heimdall, The Man from Heimdall. It's supposed to be a good introduction to the series. Rows and rows of Heimdall men blur your vision. You make out maybe 100, To sú not even pičoviny, aj tak close. si to nekúpim. Man from Práv bolesti. Heimdall. Kámo, zase sa zabijem. Man from Heimdall. Počkaj, savenem si to a jedenkrát to vyskúšam. Žiadny save scamming, ale jedenkrát to skúsim, 58% šanca. To by sa mi už konečne mohlo podariť. Sword-wielding barbarian. A twinge at the back of your head makes you V zátylku ťa flinch. šimrá, Your eye starts začne cukať v twitching. oku. Au. Your hand reaches toward a book with glossy cover art of the very muscular man from Heimdall in chains, kneeling in front of a staircase. Hral už niekto Atom RPG, ja som ho A dokonca woman streamoval, sits on respektíve. the throne, leering at the man. Ale nedohral som ho. Je to strašne nevybalansované. V niektorých momentoch je to tak ťažké, že to nedáš. Je tam totižto pasáž. Počkaj, začnem pekne od začiatku. Potýkaš sa neustále v Atom RPG s problémom, že máš nedostatok munície. A je to obzvlášť výrazné pri nedostatku munície do dobrých zbraní. Ty sa dostaneš k dobrým zbraniam, fakt objektívne dobrým zbraniam, ale nemáš do nich náboje. Takže prakticky väčšinou hry použiješ absolútne sračkové gany, obyčajne 9 mm a podobné srandy. A dostaneš sa do situácie v príbehu, ktorá tá časť nie je skipnutelná. Že proste v dialogu sa objavíš uprostred ambušu, kde okolo teba stojí asi tak 10 obrnených týpkov, ktorí majú super guny, majú super armory a začnú po tebe hádzať granáty proste. Všade sú okolo teba, nemáš sa za čo skryť, si proste medzi nimi a ja som tú pasáž proste nebol schopný prejsť. Za jedno kolo som bol zásadne vždycky mŕtvy. Silný Fallout feeling som mal z toho. Áno, Fallout feeling je tam vynikajúci, ale že je to imbalance, to je určite pravda. Rezen, prešiel si to? Prešiel si tú hru? She's laughing at him, belittling him. Between the throne and the Heimdall man lies a bonfire, casting shadows on the wall. The shadow of the woman's headdress looks like a pair of devil horns. The title reads, Man from Heimdall and the Devil Woman. Nejsou všechny ženy ďábelské ženy? Especially those leering types who seem to wear nothing but an armored bikini. There's also some sort of a snake ten, že sa prehruje tak týždeň a pol. around her abdomen, chest, Daj tomu shoulder šancu, region. Reskat. Keď ťa to láka. It's symbolic of vice and Je to proste ruský Fallout. Ja mám rozhľadané ešte 40 The veci. display Ja rack tiež, before you is pochopiteľne. burdened under piles of A tie knihy sú šialené drahé. Tak keby som nerobil nič iné, iba zarábal love v tejto hre, tak aj tak nebudem mať na to, aby som si tie knižky kúpil. Obávam sa. Nejaké smeti? Nemáme nové smeti? the dented yellow mailbox. Koko, strávil som 2 hodiny v knihkupectve tým, že som sa rozprával s ľuďmi. Ain't that fucking nice. Tu už nebolo nič. Potenciálne by sme mohli vojsť, alebo skúsiť vojsť sem ešte. Ulice Svaté Ghislény 8B. An old call box Ježiši with a Kriste. matrix of push buttons lists all the companies in the East Delta Commerce Center. Boha. An off-key melody starts playing after you ring the doorbell. Then Kuno, please stop calling here. Grown-ups don't have time for your stupid games. Radovano to sem ja, prosím otevřete dveře, chci se dostat dovnitř. Oh, I'm sorry, officer. I thought you were... But the doorbell is broken, and the bookstore shouldn't even be on the list anymore, so I can't help you. Please don't call here again. Thanks.
A single beep indicates that the line has gone dead. Škoda. You ring the doorbell, but no one answers. What an ominous name for a hair salon. Doesn't bode well for anyone here. Artemitep. Box pro mladé atlety a telocvične. All you hear is static, but no one answers the call. Okna 24 hodín. You ring the doorbell, but nothing happens. Modní ateliér Emma. You wait for a minute or two, but all you get from the call box is silence. Fabronova No taxi. one. Looks like someone has melted half the plastic off with a lighter. The doorbell doesn't work anymore. Aerodynamic KS. You hear static from the intercom speaker. It sounds as if someone has picked up the receiver but isn't saying anything. Haló, je tam niekto? Yes, hello. This is Triton Peniel Electric. Pre satiristov elektřinu se ozve křehký ženský hlas. Have you come to place an order? She sounds almost antique, as if her voice was being played off an old wax cylinder. A receiver must not be working properly. Áno, dobrý den, môžete mňa pustiť dovnitř budovy, prosím? My God. The lieutenant exchanges a look with you. Promiňte. It's you. My God. I didn't think I would hear your voice. Čau, Šmejdol. Kámo, toto je creepy. Creepy No. as fuck. Something's wrong here. Are you sure she's talking to you? Jo, to jsem já, zase jsem tady, plazím se ti zpátky do života. Michelle, just please. Why did you even call? I don't understand. You've been gone for months. I thought you didn't care. Samozřejmě, že mě to není jedno, jde jen o to, že procházím těžkým obdobím. Ever since I came to work here, it's been different. As if my mind's been wiped clean. A spot of static overrides her words. When she speaks again, it sounds like she's submerged. I'm underwater, please send help. It's so nice. It's so nice to be able to finally forget. She sounds like she's about to cry. She doesn't answer. Říkal si, že je to příjemné, co je tak příjemného na zapomínání? Silence. The only thing you can hear now is static and waves washing ashore on the bay. Chápu, nechcete se mnou mluvit, nikdo se mnou nechce mluvit. Another seagull passes by. It's getting cold standing here, staring at the silent call box. It must have been some kind of faulty wiring. We should maybe stop playing with this doorbell. It looks ancient. You Škoda, press som the dúfal, že sa number sign niekam on the dostanem. keypad that terminates the call. Plus 12 voskový main válec, lines čo on to the call znamená? box read. Jak by sa dal preložiť do angličtiny voskový válec? Voz je vex a válec je... Jak je válec? Nevadí, skúsime znova asi. No. Fuck my life, The last kurva. thing Jak ma you to need in série, life keď is nepasujem more tie hysteric čeky. emotions. Forget it. Find something else to do. Silence. Ďalší one's ček, home ktorý som at nedal. Fortress accident. Silence. No one answers the doorbell. Hlavní hala budova B v Cárech Vířící. Nothing happens after you ring the Bimbal doorbell. východní They delta, don't vchod want to z talk to budovy you. B. Silence. No one Prázdná answers your jmenovka. call. This button looks new, but someone has removed. This button looks new. It's probably not connected yet. Kurva, ja chcem robiť progres. Prosím, progres. Vex cylinder, ďakujem vám chlapci. Ste veľmi užitoční. Ale aj tak mi to nepomohlo. To nie je vaša chyba, pochopiteľne. Dobre, tak ideme kecať s ďalšími dúdmi. Aspoň budeme vyšetrovať, keď už nič iné. I am a gander and a hunter and a gatherer. Feel like a traveler.
Muž si pro sebe mumlá a pritom zdôrazňuje A rytmus. simple little cadence. He seems to be making it up as he goes. Poslouchám. From another planet. Hey there. Ja som zákon. Počkaj, co sa tu stalo? It's the jam, my man. Je to dopravný zácpa, chlape. Obskúrnym gestem poukáže smerem k hloučku nákladných aut. It's a traffic jam for the ages. Harbor gates up the street are shut tight. No explanation given. Workers on strike. Scabs agitating. Ale pekne spievali, náš. All around Ľubia sa mi clusterfuck. takéto jams. Meanwhile, we're all stuck here in long-haul limbo for days upon days upon days. Limbo, co? Tak tam patrí. Yeah, exactly. Tomila Home. It's official. He too agrees. This is the antechamber of the afterlife. Takže, jak dlouho tu ste? Feels like forever. Like I was born on this here roundabout and this was all I ever knew. Just me and the metal and the tires, the oil and the fumes of mazout. Extravagantne formulované, ale ja sa s tým smířím. Yeah, imagine. It's been a whole week already. Behind the laugh, however, a touch of sorrow. So tell me, what do you need? Nechtěl byste uštedriť nejaké drobné pro pracujícího človeka? Huh? Oh. No, I ain't got any money. They don't want to pay for unfinished work. Oni kdo? The bosses, man. Nevím, kdo si ti šéfové myslí, že sú, ale zní to ako dobrá dohoda, aspoň pro ne. Yeah, it sure ain't good for me. Or you. I'd spare a coin or two for a city cop down in his luck. If I had, say, 4 myself. Víte něco o tom mrtvém chlápkovi, o tom, co visel tamhle za ubytovnou, ukázat na dvůř. Stále tam visí, by the way. He ain't one of us drivers. I know that. All accounted for. Otherwise, I haven't really asked about that. Been wasting time right here. Keep him busy. It's easy to see he's telling the truth. He's kept his nose out of the dark stuff. Práce s čím? Analyzing the fundamental structural and psychological Analyzovať conditions asi of s being Y. stranded in the midst of a sea of motor lorries. And their sad, Povedal by som, že silent analyzovať chauffeur. je s Y. Ak teda nemyslíš nejaké iné analyzovanie, ktoré pozostáva z análu a zlizovania. Počkať nad čím? Nothing. I'm just messing with you, man. Don't mind Řeknete mi my víc o idle té verbosity. stávce. It's like whatever's going on over at the docks. Workers got a blockade set up, making demands, no way in or out. A jak sa k tomu staví odbory? Some pretty wild stuff, I hear. Like a giant new power crane in half the company? I forget what exactly. Good on them, I guess. I've heard talk there's a company rep in town, too. Like a strike negotiator type. They'd know what's up. Precise demands and so on. 35 mesiacov od Miromírce, ďakujem krásne. MESIACOV podpory tohoto fešného programera z Bratisky. Ďakujem. Ah, yes, from the Wild Pines. We'll meet her soon enough, I'm sure. A co si myslí to, že skutočne fabrika chce? They want to keep that money flowing in, my man. Ka-ching. Anything else? Yeah, this ain't really my area of expertise. I just do my job and get paid. I have things to do and places to be. All of us do. Us lorry drivers. Camionneurs. If you still hang around here waiting for this mess to end, most have scurried off somewhere to get drunk or high. Or laid. Not that I blame them, really. Not my thing. Chasing transient pleasures is a drag these days. I prefer the examined life now. Thinking, reflecting, observing. Co to vlastne prepravujete? Oh, high-grade narcotics, illegal firearms, stuff like that. Time to arrest him. Ste začen. Dobře, a co teda prepravujete doopravdy? Can't even get a few jokes past you, my man. I've got another haul of found cargo. Mostly sporting goods, tracksuits, and that kind of thing. They usually get shipped to Grad in the Occident, though we've been making headway in the Il Moran market lately.
Mohl bych dostat jedno z těch teplákových souprav Fallen, které prepravujete? We're pals and all, but I can't just freely hand out the merchandise. The bosses won't be happy. To za vám je váš stroj? It's rockin' beauty. Sure is. Like a rash you can't get rid of. A motor lorry, also called a camion, on Caillou and neighboring islands. Camion? This one looks roughed up enough to be some sort of found rust bucket. Maybe the A6. To je Fallen A6, co máte? Good eye, my man. Yup, she's an old one, but reliable. Me and her spent a long time together. There it is again. A little touch of sadness beneath his cool. He thinks he's spent too long in this lorry. Takže nic nelegálního? Not unless they've illegalized sports equipment while I was on the road. Presne, měl bych ještě jednu otázku. The man taps his fingers. Empatia, prosím, RNG, posveď mi tento ček, aby som ho zvládol. Mám empatiu 6, bráško. Co vidíte v jeho očích? In his eyes, tak to má byť. An unfamiliar longing. Viem, že sa dostávam k tým empatickým čekom, v ktorých by mala byť moja postava dobrá. It's hard to say. His gaze wanders southwest. Down the... Excuse me? Sem policajt dokážu opraviť sokoly. Zatracene, ja potom tolik toužím něco podobného cítim od chvíle, co jsem se probudil. Man, I don't know what to say. Not much anyone can do. There's no helping in absence, you know. I miss my family. They're all I have. My wife, second kid on the way, waiting all the way in Diora. And here I am stuck in this shit, so far from home. Diora of the Seven Seas. It's on the other end of Le Caillou, pretty much, on another island called Laurentide, off mainland. We've got a little place there. Can almost hear my kid laugh when it snows. Jaké to je, když vám někdo chybí? What's it like? Good. And bad. An ache that brings you joy. I think of them a lot. I dream up these silly scenarios in great detail of living with them. It comforts me. What about you, Cop Man? You missing someone? Is that what it is? This feeling? Zásadnú otázku nám položil, veľmi zásadnú otázku. It's scarier than that. You're pursued by a hunter, smelling of apricots and sorrow, and the past. Chybí mi moje zbraň, stratil sa mi. Jsem v pohode, človeče, nikdo mi nechybí. Niekto mi chybí, ale nevím, kdo to je. Tommy L. Homo je nejaké precitlivělej. Tommy L. Homo je v pohode týpek, ty vole, veľmi sympatický. Niekto mi chybí, ale nevím, kdo to je. I feel for you, my friend. It's bad enough to know who you miss. Missing like that doesn't feel like it has much of an upside. But, thanks for this. It's nice to talk to someone. And I know it wasn't easy to ask. I hope you find your way through your own troubles. Zatím mi to stačí dobrý pokec. Don't be a stranger. Hey. Psst. Rétorika, rozhledni se. Psst. Hey, you. Kdo já? Yes, you. Word on the street is you're ready to start building. Ani hovno. Nie som pripravený znova začať budovať komunizmus. Neznášam komunistov. Fuj. Znovu? Yes, you're ready to start building communism again. You've built it before. They've built it before. Hasn't really worked out yet. But neither has love. Should we just stop building love too? Len tak mimochodom, dostal som wild ideu, ako moja postavička dostala wild ideu, že je Krasmazov. Čo je... Krasmazov je v tejto hre niečo ako Karl Marx, hej. Takže za to je pripravený budovať komunizmus, len aby ste tomu rozumeli. S tím nemůžu nesouhlasit. Áno, všichni bychom měli přestat budovat lásku. Mne se láska docela osvědčila, jsem vítěz lásky. Good. We need tender men like you building gargantuan communism. Word on the street is it's going to be 10,000 times larger than any communism previously attempted by human beings. Jak to, že se o tom mluví na ulici? You keep saying things like
down with the bourgeoisie, eat the rich, sodomize the landowners, impale all people who have more than 25 real in their pocket. Boháči zasratí. Murder all human beings, regardless of their political beliefs. That kind of stuff. Do prdele s buddhizmem a Kanadou, poslouchejte, co bude. Počuli ste, čo mu rozpráva jeho vnútorné vedomie? Pořád říkáš věci jako pryč z buržoazí, jeste bohaté, sodomizujte vlastníky půdy, nabodněte na kůl všechny lidi, kteří mají v kapse víc než 25 reálů, vyvraždete doslova všechny lidské bytosti bez ohľadu na jejich politické presvedčení a podobné věci. Jasne, to zní přesně jako já, nic takového jsem nikdy neřekl. Nějaké mírně levicové věci jsem řekl, ale nic z toho. Oh yes, the mask of ambivalence. Don't deny it. You're about to rip it off and reveal the monstrous seven-eyed lamb of global communism that would devour and masticate mankind. Everyone can see that. So tell me, do you have any questions before we fire up the big communism builder? Boha. Or do we get right Dobre, down to it? vyhrnieme si rukávy a začneme budovať komunizmus, aj keď je mi to extrémne proti srsti. Oh yeah. Get the firing squads and the animal wagons ready. Počkať, co? Popravči čety? O těch si nic neříkal. Too late to back out now. Fuck! You can't make an omelette without breaking a few million eggs. Nemôžeš proste urobiť omeletu bez toho, aby si rozbil pár miliónov vajec. Dobre, tak mi to ukáž. Čo to pre nás znamená? Mazovistická socioekonomie. Vizuálna analýza -2. Koľko mám týchto bodíkov? Na odomknutie. Píše mi to niekde vôbec? Kámo, píše mi to vôbec niekde, koľko mám bodov? Na odomykanie ďalších schopností. Ono mi to pri sám Bohu nikde nepíše, mám taký dojem. Nemám jeden. Mám jeden jediný úbohý bodíček. A plus tu mám batérku, naša verná svítilná štípačky. Som zvedavý, že kam sa preštípam s tým. Jo, mám klobúk, aby som nezabudol. Mám Digmalenov klobúk. Čo mi tu dáva encyklopédia +1, policejný duch, sugestívnosť -1. Na toto si musím dávať pozor, aby som si dával dole to oblečenie, ak má nejaké mínusy pre mňa. Vyklid kočičí mršnosť. Dobre teda. Ideme si adoptovať ducha komunizmu. Proskoumat. Let's go. Si predstav demokracii a la Homer Simpson, všichni by zemřeli. Prečo práve a la Homer Simpson? No, postava nemá s Homerom nič spoločné. A hlavne moja postava je oveľa inteligentnejšia ako nejaký Homer Simpson. An old monument stands in the middle of the traffic island, pointing toward the sea. It looks as if it's been reassembled piece by piece. Cudzo, jak sa tomu synovcovi, čo bol s tebou... Ja už dobro, už je v pohode. Ho prepustili deň pred odchodom z nemocnice. A silver plaque on the statue's pedestal reads, I am Philip III, the Squanderer, the greatest of the Philippian kings of Revachol, son of Philip. Even by the standards of the Philippian kings, a teraz som hodil 2 dobre som videl, was known for his profligacy. Jakým spôsobom? Well, he blew through the whole national treasury, starting the decline of one of the penultimate century's greatest superpowers, the suzerain of Revachol. His own maladministration foreshadowed the fall of the monarchy. During the anti-centennial revolution, an end to his family line and the monarchy on the Insulindian Isola. Jak sa dokázal propáliť skrz celou státní pokladnu? Stories have it that he had his bedroom converted into a treasure chamber, where he stored unfathomable wealth. Krugerrands, bars of gold, ornate weaponry, armor, and various chalices. Kalachy? He called it the Sol Aurum. It was obscene. There were whispers he slept on a huge pile of gold-dipped feathers,
like some obese dragon, instead of a bed like a normal person. The man certainly knew how to live. Chtěl bych spát na zlate v kšeftarském stylu. Král je králem a může dělat cokoliv. Počkaj, opravdu? To nemůže být pravda. Bola fraška, není divu, že všechno šlo do sraček. To je blbosť. But wait, you haven't even heard about his fabled cocaine addiction. Cocaine addiction, now we're talking. Tak co teď? You see, old Philippe wasn't just good at squandering the national treasury on gold and ceremonial weaponry, he was also a prodigious snorter of nose candy. Nose candy. Dobře, co je to cukríček? Takže byl závislý na cukríčku, odolý závislák. That's what the revolutionaries said 150 years later. Right before they emptied out the royal mausoleum and dumped his takže to len hovoria tí, čo vyhrali, hej? Elysium Bay. His Majesty's courtiers said it helped him connect with the higher realms. Cocaine, beneath the cold waters of the Elysium Bay, thrown there by the revolutionaries after they cleaned out the royal mausoleum. Co se s tou sochou stalo? The original was blown apart by communards, then further damaged during the landing of the coalition's airships during the turn-of-the-century revolution, when Martinaise was leveled. Most historians think the coalition's hasty landing may have ultimately saved the statue. If the communards had more time, they would have reduced it up to even Zasratý komouši. Ešte aj hru kazia. Kto ten památnik obnovil? Some years ago, a group of liberal, artistically inclined individuals, designers mostly, thought it would be ironic to restore the statue of the most wasteful ruler of Revachol in the poorest part of the city. The statue is supposed to capture the moment it was blown apart, like an instant frozen in time, a rare butterfly trapped in amber, floating. To je geniálne, tak legračne a nihilistické. People in Martinaise tend to disagree, as do many prominent art critics and thought leaders with more nuanced social awareness than the young ironists. Philip III, the squanderer, however, with his bronze face up in the air, doesn't seem concerned about what the hoi polloi think of him in death. Nice. Zase nejaké XP. Loot. Gimme some. Poď. Tričenko. Ošťaté tričko som našiel. Bílý nátelník. Čo mi dá bílý nátelník oproti svojej vyžehlnej bielej saténovej košeli? Dá mi fyzickú vybavenosť. To je lepšie. Tak ja si dám radšej ošťaté tričenko. To je presne niečo pre naše potreby. Zaujímavé to, a to má češtinu. Hej. Oni vedia, kto je ich zákazník. Aha, prašuldy. Dokonca 1,85 reálov, hovno. Jaký stonks. The small, wrinkled woman does not greet you. She nods along to something on her radio. A photograph is clutched in her hands, and there is a warm smile on her face. The photo, an ambrotype from the turn of the century, as golden as her smile. It's the warmth of a winter night's fire. Maybe she could give you comfort and shelter, some cigarettes and food money. Maybe she's your... Bobby? Nothing. Her smile just keeps widening. Her Promiňte, madam. is grey. Rád bych vám položil pár otázek. No response. Wherever this woman is, your words fail to reach her. Luskni prsty pred obličejem. Rude, ale nič iné nám nezostáva. Wait. She's just a distracted old woman. Better to leave her alone. Proč? Why? I just told you why. Když ho říkáte? OK. Good talk, ďakujeme Kim, že si nás zastavil a nemôžem si s ňou pokecať. Still has her. Kurva, Kim, si otravný ako svietiplyn, už ti to niekto povedal. Najlepší kompanión všetkých čias. No dobré,
Tak sa tu na to pozriem. Prachy. Vidím prachy na zemi. Len tak položené. Môžem si ich kedykoľvek zobrať. Nice. A mimochodom ideme ešte do obchodu zarobiť nejaké lové. Do automatu rýchlo flašky odniesť. The tear machine stands. Your bottles clunk into the machine. 1,10. Však ale to je hovno. Však to som našiel hen tam na zemi viacej peňazí. Som vrátil flašky boháča. Jo. Ok, pokecáme so ženskou. Keď už som tu. Welcome to Frit. Feel free to look around or something. Everything is out on the shelves. What's that magazine she's reading? Co to čtete za časopis? You mean this? This is Pop Stars. It's got like famous people in it. It's not for sale. Tohle schvaluj, veľmi futuristické, ťukni prstem do líbajúcich sa dívek. She pops her raspberry-flavored bubblegum and nods. The lieutenant frowns at you before turning to the clerk with an apologetic half smile. Než pôjdeme dál, co je to frité? I don't know. Frit? Proč píše Streamy T? I think they think that the extra T makes it funkier. It doesn't. The story goes that normal fritta with 2 T's, a men's workwear shop in Vredefort, was already taken. So when Fritta Retail Inc. grew into a multinational corporation, they had to add an extra letter to avoid trademark infringement. Okay. I'm not really supposed to be chatting to anyone, but... Môže to mi něco říct o té mrtvole? I don't really know anything. I mean, I know it's there, but I haven't seen it, so... Znala jste toho muže, co zemřel? Not really. Ani trochu? Znamená to, že jste ho znala jen trochu? No. I didn't know him at all. Jak dlouho tam už je? I don't know, really long. Co si myslíte, že se stalo? I don't know. To je obľúbené slovo. No need to worry. It's just standard procedure for us to ask around. If you hear anything, let us know, okay? Okay. Podrbe se na nose. Díky za pomoc. Máte na prodej nejaký čpavek? She looks up from her magazine, eyes filled with tired ennui. Yes. What we have is there, in the medicine cabinet. Okay. You see several packaged raincoats fill a low shelf beneath a display of croissants and juice bottles. The raincoats are transparent, except for the big Fritta slogan on the back. Co je tohle, ukáž na pláštěnku? What is what? It's a raincoat. If you want to buy one, then it's only 4 real. Nemám 4 real. A small cabinet on the wall is filled with various medicine bottles, nasal sprays, and blister packs. They all bear the Saint Baptiste Pharmaceutics logo. Their logo is the bloodless rose, pure white, untouched by harm. Just ask me if you need anything from St. Nosoped? We don't stock prescription meds, but we do have Nosophed, Duramine, Magnesium, and Hypnogamma. Morálka. Hypnogram. Kde svatý Batista? Co dělají? I don't know. Let's see. Nosophed is a nasal spray. Duramine is a really good painkiller. Magnesium is a dietary supplement. Hypnogamma is... I don't really know what Hypnogamma is. I guess it makes you feel less shit. It's recommended to use after lots of partying, studying, or exercising. Může to být trochu konkrétnější? No, sorry. I'm not like a doctor or anything. Nosophed heals +1 health. To chápem. Heals +3 health. St. Baptiste, you know, the pharmaceuticals company. St. Baptiste Pharmaceuticals, the one that sells meds out of St. Baptiste. That one. There. She is right. Saint Baptiste, the company, derives its name from Saint Baptiste, the city. Itself so named because that's what it is.
a rare case where that really is the full etymological history, as far as almost anyone knows, at least. Tak to by bolo asi všetko. Okidok. Čo tu ešte mám? Ešte cigaretle, samozrejme. Cigaretle pre skúnu. Potreboval by som jednu krabičku cigaret, aby som skúnou mohol, keď sa ďalej. Inviting you closer. There, in that dark green glass. A to asi nechcem kúpovať. In vain. The great flowing river of warmth, wine, alcohol, beer, alcohol, love, alcohol. Tohle nie je dobré místo pro léčícího se narkomana. Guess not, no. I'm obliged to inform you that both alcohol and cigarettes damage your health. But I guess you already know that. Prodávate nejaké podpultové zboží? No, Frit only sells legal drugs, like the law says. Prosím, řeknete mi o těchto výrobcích více. The pale age vodka is special, I guess. It's stored in pale for a couple of years, which makes it super expensive and super strong. Co je to bledomec? O tom už niečo viem. Ale co uděláme mu tělu konzumace toho všeho? I mean, I already said it'd hurt you. I don't know what else they do. Substances give powerful bonuses to your main. Cigarety zvyšují intelekt a zároveň poškozují zdraví, alkohol zvyšuje fyzičnú a zároveň poškozuje morálku. Use medication, like Nosafed and magnesium, to counteract the negative... Ja myslím, že si neprosím zatiaľ. Vzhľadom na to, že nás skoro zabil ten chlast, tak radšej si o to aspoň nejakú chvíľku dáme pokoj. OK, pozrime sa, čo tu máme. Aspoň nejaké flaštičky. Ale, horčík. Ale ja by som radšej nejaký ten nosoped. Dobre, čo si zač, človeče? Welcome to Ivashol. Rasistický řidič nákladáku. Proč tamhle takhle oslovujete mého parťáka? Don't you welcome to Revachol me. My grandfather came here from a 3,000-year-old racist isolationist culture, while your ancestors came to this island a mere 300 years ago. Every school of thought and government has failed in the city, but I love it nonetheless. It belongs to me as much as it belongs to you. Měl byste mu to říct. It's men like you who keep Revachol divided, making it that much harder for everyone to climb out of this post-war limbo. Jsme v limbu. Oh, come on, man. I just said welcome to Revachol. It's a lorry driver thing. I know exactly what you meant. You think my kind doesn't belong here, that I should watch myself and behave. But you see, I'm an officer of the RCM. It's actually my job to make sure you behave. I would advise you to remember that. Silence. The air between them becomes tense. Your partner needs backup. Now's your moment to shine. Máte kurva za jednakými, kryjú vám záda, poplácať poručíka po rameni. Myslím, že sme sa tu všichni něco naučili. Usmieje se na kamioňáka. Tak když už máme jasno, tak je potřeba zodpovědět za pár otázek. Dáme tu jednotku. Máte kurva za jednakými, kryjú vám záda. You two make a cute couple. You know that? The lieutenant exhales and resumes his regular calmness. You sense slight embarrassment for the outburst. Or is it pride? Impossible to tell. Teď už, když máme jasno, tak je potřeba zodpovědět pár otázek. Whatever you say, officer. Našel jsem hrnek v koši, ukázat ho muži. Ten je váš? Oh man, that's great. Look at that guy go. Haven't seen anything that funny in a while. Je to rasistický hrnček pre tých, čo nevedia. God damn. Thanks for that, but no, it's not mine. Kvôli čemu byla tá hádka? It's about biological determinism, natural law, the sorting of the races. Not the most popular topic nowadays, with the coalition in charge and all. You might want to change the topic. That is, bury your head under the sand like common sheep.
Rozumím, niekto všetce musí byť ten neoblíbený. Takže ste vlastne rasista, to dáva smysl. Aby byl zcela úprimný, už si ani nepamatujú, co to znamená, vysvetlíme to mi to, prosím. Takže si len rasista, to je Francúz, asi z Paríža, keď sa tam niečo také deje. Celý Revašol je frankofónny. I'm not just racist. Look, I've read books. The science of racial theory has all been proved, even if some people don't want to accept it. People who've studied these things say that you and me are superior by design. So, naturally, we Occidentals should be in charge. Obviously, you can see the merits in that. Áno, pravdu môžeš, že s ukázkovým príkladom vynikajúceho charakteru. Open your eyes. Haven't you noticed something different lately? An unfortunate downturn, maybe? When members of the superior race cease to believe in their innate superiority, they stop competing for resources. This concerns you, policeman, so you better be vigilant. The damn kips are showing up good lately. Same with the mosquitoes. And the other intruder species too. They're on the precipice of cultural victory. Počkať, co je kultúrne víťazství? It's what the kips of Boogie Street are going for, right under our noses. And the others to je niečo medzi Le Baguette a Oi Mate angličtinou, je to tak? No. Je to Oi Mate silne reznuté Le Baguette? Is how they plan to win. They say so themselves. It's true. Also, you need to realize the dangers of mixing races. Who knows what might happen if people don't stay in their birthplace? You might end up with a new sub-race, with unknown characteristics, leading to extra competition. That's why you've got to control the offspring. Jo, myslím, že sa s rasismem snesú. Jo, ale tohle sa mi nelíbí. Co kdybyste se šel bodnout? Don't push your luck, runt. Looking for something, Runt? Co vezete? Oh, not much anymore. I'm here to pick up some cargo, but the dock workers are on strike, so it's a sit and wait on your ass situation. Počkaj, jak dlouho to už to trvá? The strike? Oh, they've been at it for a while. A month, 2 months maybe. But this here is just the last Jaký week or náklad so. prevážíte? Apples. Jablka? Yeah, apples. I take it you had other questions? He's given you the runaround. Let's be honest, you were bested. No, dobre, skončili sme. Skončili sme, priateľu, ideme si nájsť nejakého nového diskusného parťáka. Boha, už je 5 po obede a ja som stále nedostal mŕtvolu dole z oného. Scab? Zo stromu. Co je vlastne ten strupón? A kind of a worm, content with mere survival. They come, they want to do our job for shittier pay, screwing over both themselves and us. Everybody loses. Počkajte, kde sa tu všichni vzali? Beats me. Somewhere in the ground, I think. Zdá sa, že nemáte moc Gotta be rád. bloody stupid or freaking evil to Scab. Or I guess scared, maybe. But scared of what? Of who? A teď by si už nemohol, když ti tričko dáva +1. Ale počkaj, čo? Tričko mi dáva tú fyzickú znalosť, ale čo mi to dáva? Co v tomhle díle kurva jde? Vyšetrujeme vraždu, ak si nevšimol, Beno. Keď máš ďalšie otázky, kľudne sa spýtaj. Musíš byť konkrétnejší. Personally, I'd rather beg than Scab. If the gentleman shouting on the street came begging, maybe they'd have gotten something. Skúšal sa s nimi promluviť. We've explained the matters, but they don't listen. This lot would be reasonable and go home if the big guy wasn't riling them up all the time. Jo, sem strupón, chudý a utlačovaný mávni piesti, právo na práci. Nejsem strupón, sem pôlda. I was just messing with you. No one's ever seen a cop, Scab. Imagine, you cops going on a strike, but then another cop comes in and says, let us cop for less money. Speaking of, what brings the RCM here? To the wild north? Come to see the strife? Prišiel som do Martinez vyšetriť vraždu. Murder, huh? That sounds like a lot of hard work. You'd never see me investigating a murder.
Je to vlastne veľmi zábavné a snadné. Máte pravdu, je to téměř nemožné. Som si na 91% istý, že to nikdy nevyřeším. Nemám ponětí, co dělám, zašeptej. No bol som chvíľu mimo, tak som stratil dejovú líniu trošku. Keď sám stále len s ľuďmi, s random ľuďmi. I have no idea what I'm doing either. I don't even know what day it is. Don't tell me. It's a better day that way. Potrebuje vedieť, co je za tou branou. Chci to tam proskoumat. Mám tu trochu málo peniaz, môžete mne trochu založiť? Sure thing, my friend. I can help you out. Hodík smerem k tobě minci. Koordináce ruka, oko. Strední obtížnosť, skúsi chytiť. 28% šanca. Fuck me. Ja som to dal! Lands into your hand as if it has always belonged there. The swallow returns. Vážim si toho. Always glad to help out the RCM. Jeden reál mi hodil. Shame I can't do more. Things are meager at the moment due to... You know, the winter's fat is slowly running out and all. Still better than scabbing though. Odbory majú problémy s prežitím. Nothing to worry about really. The jam's a bit of a mess, cargo can't get in or out. The rationing is a bit stricter is all. Kurva, nemôžem si pomôcť, ale ten dubbing je boží, absolútne, čo som dali. Musíte utrácať peniaze, aby ste vydelávali. Aye, you lost me there, Honcho. But it's okay as long as you're not a sorry-ass scab. Potrebuje vedieť, co je za branou, chci to tam proskoumat. My friend, I respect the right to roam. The open range awaits. Znamená to, že mne tedy môžete nechať projít tou branou? I don't operate in that capacity. I'm not a granter of passage. Bohužiaľ. The passage grants itself. Beneath the jolliness, he suddenly seems doubtful. Je to tak jednoduché? Proste stačí projít. Aye. Walk right past Measurehead and go in. Kolem hlavomnera, Measurehead. Dubbing naprosto parádny, díky tomu fakt nemusím sledovať stream. Pokud teda prečteš, co dávaš za odpoveď. Áno, za to sa to snažím robiť, aby anglicky hovoriaci ľudia plne rozumeli a nemuseli dávať úplne super pozor. Yeah, the 2.5 meter tall Semini supremacist there. Walk right past him. No, tam je Measurehead. V jednom priechode som ho zbil. 2,5 metrového rasistu. Then press the button to unlock the door. Then go past him again. And you enter the arbor through the office. Está. Mám takéto tušenie, že to nebude tak snadné. Don't worry, I'm sure it's not completely impossible. For example, you could best Measurehead in a physical confrontation. Or you could convert to a Semini supremacist worldview. Or, maybe it actually is completely impossible. Už ho niekto z vás ve fyzickej konfrontácii porazil? Not yet, no. He's incredibly strong. Pokusil sa k jeho svetonázoru konvertovať niekto zo strupovnu. Jean-Luc himself would say the philosophy has proven overly heroic for the scabs to convert to. Not enough intuition. Sure. K čemu je vlastne tá stávka? You know, serious business. I'm sure the big boss will be glad to tell you. You'll have to ask him first. He's a chatty guy. Wants to talk about the strike. Return once you've met the union boss and are on a better footing with the organization. Mluví sa o semenském svetonázoru a David mlčí, taková premárnená šance. Čo má David so semenským svetonázorom, prosím pekne. Dnesky rozhovor musím užiť. Bye bye, môj drahý priateľu. Tu je ešte jedna veľmi zaujímavá postava, s ktorou som sa doteraz nerozprával. A je to tento týpek. Tento týpek nie je len tak hocikto, ale to vám zatiaľ neprezradím. Bastards! We have a right to work! Ja som zákon... Co sa tu deje? Hold up and stay frosty, everyone. Cops are here. Širokoplecí alfa samec se k tobě otočí. Je o celou hlavu vyšší než všichni ostatní dohromady. You here to fuck with us? Beat the honest worker down. Proč bych to dělal? We're here to fight for a cause. Stripes usually have problems with people who have causes. Dobře, tak to asi ne. Good.
We're fighting for a cause here. Right to work! Right to work! Besides, we're not that different. It helps if people see us talking, cops and strikebreakers together. Shows authorities are on our side. Builds confidence. O jakém důvodu tedy mluvíme? Myslím, že jsem si ještě nevybral žádnou stranu. Rights of people, rights of workers, to have gainful employment, to make a salary, and feed their families. Myslím, že jsem si ještě nevybral žádnou stranu. Might be time. Don't let the fat bastards tread on you. Cops tend to side with the higher-ups, but you're essentially still workers. I don't trust cops, but I can see you understand the right to work! Right to work! Bez ohľadu na to mám na vás pár otázek. Maybe you should ask them the questions, like why we're not allowed to make a living here. Shame on you! We have families to feed, you piece of shit. Ukáže prstem na muže sedíceho na zavrali, to je ten, s ktorým som sa rozprával predtým. My taký, ty strupovné, zážve poflakujúci sa muž na oplátku. Co ty máš zásadu, že adventúry bez dubbingu na streame ne XD nelze udelať výjimek vec než jen Disco Elysium? Možno teoreticky, ak bude niečo v rovnakej kvalite. Taky sa chci dostať do toho prístavišťa. Have fun. Union shits are on full strike. Don't think they're going to let you through the gates. You trying to meet their fat boss? Vyslýcham ľudí kvôli vražde, ktorá sa tu stala tamhle za tým hostelem. I know nothing about a murder. Jeho odpoveď je pohotová a stručná. The mention of a killing sends a barely noticeable shiver of tenseness through me. Je napätý. Interesting. Proste tak krečí. What are you talking about? I'm not tense. Yes, he's tense. Right to work! It's shameful. Cops doing nothing. You should bring backup, open up the gates for us. Blockading gainful employment for workers is a crime. Tohle opravdu není môj obor. We are not picking a side in this just yet, sir. Pity. Let us work! Kto sú všichni tí Co je to za stávka? When a bunch of ungrateful, lazy cockroaches can't get their act together, decide to block honest work for other people. A co se od té stávky očekáva? Beats me. They mumble nonsense about boardrooms and workers' rights, while we have the right to work! To sú všichni tí stávkující. Honest men and women with rights to work, to be useful, not toys for corporate interests. We came here to help the harbor run smoothly in time of crisis. If union fucks don't want work, they ought to let in those who do want work. I have a question. Why do all these men follow your leadership? You think they follow because I'm big and loud? No. They follow the rules of the market, the rules of the economy, because they were given a job to do! You've been talking to him for quite a while now. Something is off with this guy. Ask him where he's from. Niečo na ňom nehrá. Čo to asi tak je? Dobře, musím si zeptat, odkud presne ste. What's it to you? Z každého slabiky ukápne hluboké podezření. Som jen zvedal, chystám si vyřešiť tenhle stávkový zmatek. Jen tak, je to součástí vyšetrovaní. Na chvíli sa mi zdalo, že ste mi odniekud povědomí. Je to součástí vyšetrování. Am I a suspect? Done no crimes. I only fight for the rights of people. To už som prověřil, zajímavá je vaše minulost. We're all workers, right? Workers stick together. Came from the eminent domain in Jamrock. Backgrounds in odd jobs, heavy lifting, cargo hauling, bouncer work. I know the drill. Vyhadzovač, kde chodím do hodne baru, možná je nejaký, ktorý zná... Worked at Territorial,
Ring a bell? Jo, myslím, že som to zažil. Uh-huh. It was a long time ago. Muž rýchle stráci zájem o rozhovor s tebou. O co vám přesně We jde? were promised work. We'd be in there, working, if the bastards hadn't shut the gates. Aby se nemůžete dostat přes tu bránu. Main gate's locked. Would take heavy ordnance to bust it open. Could try to get in through the secretary's office. Door's locked. The guards blocking the way to the access panel. Mohol by som ho skúsiť nahovoriť, aby si zmeral sily s Measureheadom. And I don't mean the scrawny mess punk either. I mean head measurer. Or whatever he is. Počkať, hlavou mneržič. Huge Seminese guy standing up there on the overhead passage. Won't let anyone by. Jak zlý môže byť jeden človek? Zdá sa, že ste celkom schopný. Bad. Standing on a narrow bridge, he's got a strategically advantageous position. And he's trained. I don't know how the Union has a trained killer up there. But that one's no joke. And my men are tired and hungry. They're workers, not fighters. Uvažovali ste o tom, že by ste tam vtrhli ako vy všichni? Why don't you go arrest them instead? I'm sure they've done plenty of criminal shit. They have that look. It would be better for the neighborhood if you went home, at least for now, if you can't get in anyway. No! They will give up eventually. Tak ja radej Or pôjdu. get drunk. Leave the button unguarded. Then we charge. Má vojenský zostrih, má dokonale strížený vous. Niečo nehrá. Dobre, je na čase pokecať si s Measureheadom. Asi nastal ten čas. Počkaj. OK, počkaj. Upozornenie, v prípade stávky stiskne tlačítko za stráží. No, tam sa ale nedostanem. Hermeticky uzavřené dveře uzamčené elektronickými prostředky. Tohle nedá ani vyháčka, ani vykopnout. Unlucky. Veľký rošovský průmyselný prístav, to si saveneme a ideme robiť rozhovory. S pánom tuto. Your body betrays your degeneracy. Dobrý začiatok diskusie. Títo dveře si v prvním prúchodu otevřel. Hej, otvoril som ich. Otvoril som ich znútra. Yeah, Measurehead. His body totally betrays his degeneracy. Don't say anything. Size him up first. Nic neříkej, nejdřív si ho prohlédni. Are you admiring my morphophysiology? Pod kůží se mu zelení svaly, necháte se dívat. It must be frightening to stand in the shadow of this racial pinnacle. Be calm, I'm Sandwich. Každý druhý človek je tu rasista, by the way. You are not in danger because you are not a threat to me. Jak to myslíte, že moje telo prozrazuje mou degenerácii? You have succumbed to alcohol. Podlehl si alkoholovi. You reek of it. An invisible sword of Al-Ghul emerges from your throat. You cannot see it, but others can. It is making the woman in my company sick. Pričichni si k svému dechu, Kime, je to opravdu tak zlé? It's not good. Máte pravdu, som alkoholik, ale teď sa musíme dostať do prístavu. No, you don't. You need to get another drink. Occidental Haplogroup B4 is done giving orders around here. The influence of the ham sandwich race is waning. Rasista je od slova asistent, to je cajk. Show him the ham still got it. Vlastne si myslím, že tá šunko sandvičová rasa to v sobie ešte má.
Tá rasová záležitosť teď není dôležitá, potrebujú jen, aby ste mi pomohli udelať mou práci, prosím. Begging for help. Attempting to pass fear for cooperation. How far the Occidental haplogroup has fallen. You were once a noble and powerful race. You gave the world eugenics, electricity, and powerful weapons of war like missiles and aerostatic aircraft. You made great gains in metallurgy, race theory, and statecraft. You dominated lesser cultures, like the deformed Himians and the inexplicably potato-obsessed Khoikos. But now your ascent Bramborami posedlé kojky. has halted. Kto tu bramborami posedlý, čet? Ja rozhodne nie, ja som rýžou posedlý. Pop culture. You will be superseded. Isn't that right, babe? It is, baby, yeah. You know it. Kojka rovná sa Rus? Teda co? Myslím, že hej. Určite je to nie úplne family-friendly výraz. It must be the one that opens the door to the harbor. No tak, jen potrebujem, aby ste ustúpil asi 20 cm. S tým vším ste měl pravdu, ale teď potrebujem, aby ste mi pustil do prístavu. Enough with this begging. You should leave the stage of history with dignity by inviting the other races to a great world war. Bring your troops to the Simonine Islands. Keď uznám jeho fyzickú nadradenosť, tak ma pustí, nie? When you are gone, we will build a museum for you. The walls will be lined with bottles of Al Ghul, your beloved beverage. Inside, we will store the odes to homosexuality you call art, and your microcephalic skulls. Víte něco o tomhle hrnku? Počkaj, tuto dialog... Mám tu dve možnosti. Fyzická vybavenosť. Môžem mu trestnúť jednu, ale mám na to iba 17%, že sa mi to podarí. Nie je to veľké prekvapenie, hej. Napriek tomu, že mám tričko, ktoré mi pridáva na fyzickej vybavenosti, predsa len meria asi tak 2,5 metra ten týpek. To je jedna cesta. Môžem sa prihlásiť k jeho pokročilej rasovej teórii, na čo mám celkom dobrú šancu, ale myslím si, že si ju ešte môžem zvýšiť tým, že s ním pokecám o týchto veciach, alebo potenciálne aj znížiť, to je tiež jedna možnosť. Hrnek odkaz na Ridika. No to je rasistický hrnek, ktorý som našiel v smetiach. Pracujete pro odbory, nejsou oni bíli? Don't be vulgar. White or not has got little to do with this. Flákni mu, mám v pláne to vyskúšať. Runs much deeper than that. There must be some friction there. He's keeping it well hidden, however. No ale pořád im sloužíte, jak je tohle bráno v potaz ve vašem živote? Mr. Clare is a man of vision and means. He has the will to confront polycultural capital. Something your race Sprav to na VMolu, ja by som rád, ty vole, ale nemám veľkú šancu na úspech. To serve is noble. It takes discipline. Your petulant individualism has only contributed to your race failure. It is lax and moronic. Môj styl je taková temná a čtvrtá vec. Jam. Individualism. You have gotten these ideas from degenerate youth culture, have you not? You have picked them up from rock and roll songs? Neskúčaš, si to mám z diska. Je to tak, som rock'n'rollová hviezda a rebel. Kultúra mládeže nemá vliv na mé uvažovanie. Je to síce klamstvo, my sme disco týpek, ale skúsme na neho túto možnosť. Of course it does. You are a degenerate individualist and a rock and roll rebel. A pawn of international finance, just like the rest of your ham-colored race. I am not surprised you enjoy it so much.
This has happened to many of the side products of the inevitable cultural victory of the Semenese race. Dobre, tak sa zeptám, kto sú tí semenští? The South Island race, haplogroup A4A. We are the rightful masters of the Insulindian archipelago. We descend from the Areopagites of Ale odtiaľ je aj Kim nie náhodou. And arrived here Nie, vlastne on nie je. years ago. Millennia before you. We are the future. That is all you need to know. Takže si sa narodil a vyrostol na tej ostrove, než ste sa presťahoval do Revašolu? I am a descendant. The narrow streets of Ulumbuir are with me in my genetic dreams. I see young Semenese women walk into the grey mass on Ile de Fantôme, waiting on immaculate conception from the pale. Čau, Michal, nazdar. Takže nepocházíte z toho ostrovu. No. I have heard about it on the radio. Get wrecked, bitch. He would be appreciative if you did not further chase this line of inquiry in front of the women. Takže ve skutečnosti nejste Semenian, ste jen z Revašolu. I'm from Couronne. And no, it is not just in Revachol. The city is central to the Semenese strategy. Počuj, ty si testar češtiny, alebo dajme tomu. Our culture will dominate the world. You have heard enough about our phylogenetic secrets. Ale moc mi to nepomohlo. You have extinction to come to terms with. Dostajme sa k hrnku. V pohode, Korvin, dostajme sa k tomu. Kime, co si o tom myslíte? I think this racist is better than the last. But the next racist will be the really good one. Jak víte, že tu bude ďalší rasista? There always is. Race is reality. Víte něco o tomhle hrnku? Nie sú tam chyby. Zatiaľ žiadne zásadné chyby som nenašiel. O ten hrnek ani nezavadí pohľadem, víte o Nemeco? Pripadá vám poviedomne. Tohle ste nedávno hodil do koše. Stop showing me your pathetic cup. I have no interest in it. To nie je jeho hrnček. Nevyzerá ako ten typ. Co mají znázorné na tá vaše tetování? Racists are generally not very good examples of their race. Gestem ukáže na kamene nejaká dole na ulici. I am not like them. I am craniometric perfection. I have taken the trouble to permanently draw a phrenologic grid on my skull and features. This should dispel any doubt. Máte pravdu, je to kraniometrická dokonalosť, moja rasa nemá šanci. Correct. Dobre, ale aj tak mi to nejak nepomohlo. Dobre, dáme jeden save. Počkaj, mám tu ešte nejaký... Hobokopa som si, Hobokopa som si adoptoval. You wouldn't be a cop anymore, but a hobo. That would mean game over for the cop chapter of your adventures. But who knows where the hobo part takes you? To the bar, the old l'Assommoir, to the pier or the sewers, to Le Royaume, where for 300 years they interred the dead. You could plunder royalist crypts for long-forgotten triple malt bourbon, then fight the Aramakan beast that lurks the bottommost sepulchres. The secrets of the city are all yours at last. Máš kontakt na nejakého streamu? Vedel by si mi ho posunúť? Plánujem to streamovať už asi 2 roky, dokonca mi Deus dali aj kľúč, ale bojím sa tej angličtiny, že by som skúsil lobovať, aby som skúsil češtinu aj ja. Môžeš si buď počkať, na neskôr koncom roka už bude tá čeština k dispozícii, alebo skús napísať Paras PH, preklady her, Paras PH, hej.
Napíšem mu a uvidíš, čo sa dá. On je šéfom projektu. Môžeš to vyskúšať. Odhalí na mape speciálne zberateľskú sadu láhví, více peniaz z prodeju zbieru. Teraz som predal tie flašky do prdele. Znalostný strop dovednosti mrazení v týlu zvýšen na 6. Not bad, ale nie úplne to, čo som teraz potreboval. Každopádne lepšie ako nič. Dobre, skúsime mu pribiť jednu. Nevydalo. Boli sme prudko zrektení. Zdvihne ruku. Puf! You must be out of your mind, degenerate drunk. Say it. I am. Cudzo, koľko si pribral na dovolenka, lebo som toho tak obehol a typujem, že 3 kg. No, je to možné. Ja som jen zdegenerovaný alkoholik. Good. Now leave before you humiliate your homoerotic organization any further. Homoerotic organization. Dobre, skúsime na konceptuálnosť. Ak to nevyjde, tak neviem, čo s tým budem robiť. Ale vyšlo to. What kind of races there are first. Classification is core to this stuff. Hlavomnere, sem tu nový pomôcť mi pochopiť tieto rasy. Potrebujú vidieť, aké rasy tu vôbec existujú. Do you? Proček sa na tebe podíva. Tam sa kvôli tej naši vieci. The lieutenant looks toward the harbor's electronic door, and then to you. He lets out an audible sigh. You are obviously a liberal, Sailite. A polyculturalist. I can see it from your love of microtechnology and your sartorial choices. Do not deny your friend the truth you have denied yourself. To hovorí Kimovi. There are 3 categories of race. Type A, the heroic races. Type B, the servile races. And the vile CF race cauldron of pederasty. Which one do you need education on? OK, typ A hrdinské rasy ma zaujímajú. Those are the Simonese, the Areopagite, and the Occidentals, excluding the Maun, of course. The Maun are riddled with eczema to the point where they find it impossible to smile. They are all lactose intolerant, a common result of inbreeding. A receding genetic pool has led the Maun on reprehensible street parades. In Maun cities like Stadskanal and Vredefort, wearing wooden clogs on their feet and little green tassels on their hats. Dobře, chápu, kdo jsou tedy podle vás typ A? The Vespertines and Messenians of Vesper and Messina, the ancient Meteorans of Meteo by the golden Pisantic Sea, the Suren of Sur-la-Clé, and even the North Königsteiners, all have type A race propensities. The other large mondial civilization, the Mesk, are too yellow and oleaginous to count as a heroic race. True, they are violent and expansionist, but they have a glandular problem. Overproduction of sebum. Sebum is leaking into their brain. Kámo, jeho teória je absolútne wild. Mariachi music and eat toxic minced meat-based food, which in turn only produces more sebum. A jakou roli v tomhle hrají semenští a Areopagine? As proven by the Maun and the Mesk, Occidental type A is in retrograde. The Simonese and the Areopagite are on the ascent. A ti semenští jsou? The indigenous people of this, the Insulindian archipelago. The Simonese inhabit the southern islands. Jaký je ten rozdíl mezi Semeňany a Areopagity? The Areopagites are sleek, long-headed. The Simonese are powerful, mesomorphic.
The former is an immutable progenitor, unchanged since the super isola of Pericarnassus. Ancient brains rest in their slender skulls. The latter is perfected and adapting. Together they form the Simeno-Areopagite or Simeopagite super race. That is all. There are no more type A races in the world. Nature was not capable of more. Príroda už nedokázala. Typ B. Type B are the unheroic races, amorphous non-competitors of the great race. The Koikos and the Vacholier, they are mud-colored people. Nečistí? To an untrained eye, the Koiko appear white and pinkish, like a ham sandwich. But look into their eyes and you will see. They are of an indistinct muddy color, and so is their skin. Unhealthy, sweaty, and ashen. Pinkness is a racial quality that has to be earned through centuries of advanced ballistic warfare and cultural domination that the Grad people have undergone for drinking Al Ghul and smoking the degenerate tobacco herb and for eating potato. Ja to furt hovorím. Jedenie zemákov nie je pre vás dobré. Stanete sa nižšou rasou, keď budete jesť zemáky a samozrejme chlastať a kouřiť. The Koiko, the countless micronationalities of Grad are all inexplicably obsessed with potat. The only thing they like more is dividing into microscopic ethnostates, like political amoeba. A ti vacholíři, o ktorých ste sa zmínil? The Vacholians, halfway between type A and the racial called Ron. Two mixed to know right from wrong. You tried your degenerate little revolution, which was the single greatest failure committed by humans in our 82,000-year history on this planet. Takže ani hranolky, s čím si potom dávaš to kajovce s rýžou? Is it 82,000 years hranolky that sú v we've pohode. been recording history? You have A very podľa mňa nemajú veľa spoločného so is zemiakmi. happening, but that Čau, Gordy. seems a little off. Je to už 82 000 let, co zaznamenáme histórii, máš veľmi malú predstavu o tom, co sa deje, ale tohle sa mi zdá trochu mimo. Som si celkom istý, že história tak ďaleko nesahá. Tá revolúcia vypadá, že byla vlastne v celku veľmi dobrá a potrebná. Tá revolúcia zní, ako by spáchali zdegenerovaní nájezdníci, ale ne všichni lidé z Revašov. Mám sa ďalej uberať touto diskusiou, alebo sa na to máme vysrať a ísť na inú tému? Ja to ešte skúsim s ním. The revolution came to Ravachol from Grad in Zaraz-ridden potato carts. It is literally an illness, a prion disease that leaves the parietal and frontal lobe ridden with holes. A soft, sponge-like mass of dementia, hallucination, and paranoia. Čau, Disco Elysium se stalo mojí number one hrou, co jsem kdy hrál. Tohle není hra, ale zážitek, pořádně si to užij a tě to baví. Life-changing hra, čau Detain, toto nie je moja prvá skúsenosť s Disco Elysium, ja absolútne zbožňujem tú videohru. Ale konečne mám možnosť ju streamovať v češtine, takže si to užíval, no. The revolution is fatal familial insomnia. A hereditary prion condition passed from the Koiko to the Occidentals. But not sexually. Probably trade roots, má to veľa možností na opätovné prechádzanie. Naposledy som to hral s čiste fyzickou postavou a teraz som si urobil postavu, ktorá je síce inteligentná, ale hlavne vedie vnútorné dialógy. To je úplne maxnuté a nemám skoro žiadnu fyzickú zdatnosť, to som si dal na 2 a motoriku mám iba na 1, takže je to celkom hardcore v niektorých momentoch. Fakt veľa čekov kazím.
Well then, Sunrise Parabellum. Je to tak. A když už začne tá super časť je priebežne. Musíš nasávať tú atmosféru, Kingy. Je to lempl, hej, hral z absolútneho lempla. Teď prosím prednášku Rasice. Types CF are a museum of failed chimeric experiments and tragic maladaptations. They are tortured creatures waiting to be put to sleep. Your morbid interest in them worries me. Ale lepší sa tým nezabývať. Ja súhlasím. Už ma proste pustiť cez tú bránu. Were there any able-bodied races you needed education on? Když už sme si prošli všechny tie typy, rozumím tedy pokročilé rasové teórie. You understand nothing. To solve the great race enigma, you have to first ask yourself, what is the race enigma? You have not even worded the mystery, let alone solved it. Pustíte me do prístavu, když to udelám? We will see. Fucker. Access to the Union is important for our investigation, but there may be another way in. Without becoming a race theoretician. Drž hubu, Kým. Dospelí sa rozprávajú, Kým, teraz nezavacaj. I'm mildly worried he might take it seriously, the lieutenant thinks. Yes, I am, he concludes. I am worried. Jak mám Kámo. Som na rozkole. Ideme do toho, alebo neideme do toho. Ja si myslím, že čiste teoreticky by som sa do toho prístavu mohol dostať aj inou cestou, ale vzhľadom na to, za akého lempla hrám, tak je to krajne nepravdepodobné, lebo tam bolo treba preskočiť cez strechu. A viem si predstaviť, ako by to v mojom prípade skončilo. A bojím sa, že keď ho odmietnem, tak sa k tomu nebudeme len tak vedieť vrátiť, ale mám to savenuté, môžem si to skúsiť. Lost, though. I cannot possibly imagine what else we have to discuss. Dobre, asi sa k tomu budem vedieť vrátiť. Dobre, drž hubu, Measurehead, poďme to skúsiť. Poďme sa vrátiť naspäť a skúsiť iné možnosti. Lebo tuto vedie táto strecha, tadiaľ by sa tam nejak malo dať dostať. Kým si chce pokecať. OK, Kým. What's on your mind? Čo máš na srdiečku, Kíme? I'd appreciate it if you didn't force us into situations where I may have to shoot random civilians, because that won't get us anywhere. A však si nikoho nemusel zastrieť, čo robíš, Kým? I'm not even sure the one bullet my chamber holds would even prick that hurt. Aha, jeho myslí, OK, už mi je to jasné. Ale on sa snažil vyprovokovať mene. Dobre, pokúšal som sa prosadiť svoju nadvládu nad ním, ale bojoval som proti špatným, nechutným ideológiám, som hrdina. To nemôžu slíbiť, mohol bych ho znovu napadnúť. Dávam túto dvojku. We are not here on some political quest. We are here to solve a crime. Don't make the situation any more volatile than it already is. And you're just going to let him manipulate you like that? Ale bojoval som proti špatným, nechutným ideológiám, som hrdina. We are not here on some political quest. We are here to solve a crime. Zjavne s tebou nepohnem. Don't make the situation any more volatile. Dobre, fajn, už to neudelám. Let's think of something else. It's clear you like the hard stuff, brother. Co to? Zní to ako když mi krúči v bříše. Evening falls. The time has come to take the vow. Sliby. The vows are blood and flesh. O co jde mým střevům? Lower intestine. The term is metabolic and circulatory system. Dobře, ale co je to ten tvrdý matroš? Fascism, brother. Co je ale fašismus? Many things, but it's mostly about trusting your gut. Who does your gut tell you is the source of Revachel's problems? Kdo sú sourceom Revachelských problémov? Levicoví akademici jednoznačne. Yes, them, but also women. Muženi? Women, men of war. You don't like them. They're insane. Their idiocy needs to be scrubbed off this world with rubbing alcohol. Women need to go back to the fucking kitchen. That's what fascism boils down to. The rest is also important. But the main thing is that women need to know their place. Mám nejaký žalúdočný záchvat? Stomach truth.
You're having a stomach truth. Proč sa mi to deje? Because you've said the hard things that others won't say. The good things, you've said them many times. Fašizmus ale zní špatne. Co kdyby k tomu říkal nejak inak? Co třeba tradicionalismus? Okay, yes, let's call it that. Good thinking. Dobre, žalúdku, už som sa rozhodl ohľadne fašizmu. You're going to keep your vooz, right? Keep your vooz, brota. Dodržím sa sliby pro slávu revašovského národa, stotožím sa s tým. For the nation, smart. Best not to mention the woo men too often. That's why you're the head and I am the stomach. Ne, fašizmus je o průmyslu, politice a národnosti, ne o ženách. Proti ženám absolútne nic nemám. Of course you are, Bruta. Of course. Pohľad sa po bríše. OK. To znamená, že mám novú myšlienku, že? Ale myslím, že už si nemôžem odomknúť ďalší slot. Škoda, mám málo expo. Revašovská národnosť. Potreboval by som ďalší slot. Potreboval by som nejaké expy. Kedy dostanem ďalší level? Nepíše mi tu ešte 30 expov potrebujem. 30 expov by som ešte niekde potreboval naškrabať. Počkaj, tuto sú nejaké dvere, sem sa dá dostať. Plus by som sa konečne mohol dostať cez Measureheada, že? No konečne, no teraz som to skúšal iba. Ale nájsť tú alternatívnu cestu. A lorry stuck in the traffic jam. This big, heavy grad-made machine is well kept for such an old machine. The windows are clear. 5 expo, let's go. Washed. You can see a lorryman's cabin with personal belongings, stickers, insignia. The driver has adorned his space with a substantial collection of peculiar paraphernalia. Proclamations about honor, strength, and purity are glued to various panels. The back end of the cabin has a small perch to sleep, large ashtrays. There are several suns and wheels sewn into the curtains. Racist nationalist paraphernalia. Not unusual in this part of town. This is our guy. Myslíte si, že tenhle nakladiak patrí našemu tvrďákovi? Likely, yes. This guy's proud of who he is. Drapes it all over his machine. Som sa rád dostala donútra. To sa mi asi nepodarí, že? Nie, to sa mi nepodarí. Nuž dobré. Tak v tom prípade pokračujeme naspäť v hľadaní cesty, ako sa dostávame cez Measureheada. Zadiaľ to nepôjde, s vami som kecal. Ja by som asi mal dať šancu tomu skleníku, tam som ešte... Teoreticky, a tuto sú ešte nejakí ďalší ľudia. There are clothes inside. Cheap second-hand clothes, smelling of strangers' body odors. Don't be shy. These are premium class clothes. Good quality fabrics, best retro design. Save the economy with your style, officer. You find your hands deep in tattered and faded garments made from weird polyester blends that make your body itch and sweat in all the wrong places. Economical, but also trendy. Look first-hand, buy second-hand. Keep the economy moving. No good. All you can come up with are some treated wool pants. You can tell Kedy bude Planscape? Len nevrav, že tento týždeň, lebo som mimo. To sa pýtaš Gordio, predpokladám. They itch like hell. Like an itch pit in hell. All natural materials, see? Real wool, 100% skin friendly, and they're yours for only... Dobre, zatiaľ ma tu nič nezaujalo. You see two lowly, defeated speakers, thralls, slaves basically, perched atop them like conquerors surveying the land. A pair of found, durable wear sneakers, ultra serious. I can see you've a taste for luxury, officer. Nechcem. There's a pile of cheap sunk... Nechcem okuliare. Zatiaľ. Nemám prachy, ty vole. Nemám si to ako kúpiť. Dobre. Anyway, zatiaľ máme sprístupňujem iba prvú polovicu mesta. Väčšinu z nej som už prešiel. Ale ešte som nelútol všetko.
Co to? Ale, rukavice, bezprstné rukavice na elektrotechniku. Jak sme na tom vôbec s pásnutými, nepásnutými čekmi? Na elektrotechniku, myslím, nemáme nič nepásnuté. Vnímanie, zrak, technológie, logika, nemožné zrcadlo. To bolo ktoré? Získajte kopii mapy miesta, áno. Potreboval by som mapu najskôr, aby mi to ukázalo čo a kde. Bolo by strašne super, keby som si našiel lacnejšiu mapu ako tú, čo mi predávala ženská. A couple of indicator lights are missing from this control panel. Loose wires dangle from the now vacant holes. In the middle is a lever. Beneath it, a small metal plaque. This panel usually closes the waterlock, turning it into a bridge that lets you cross the canal. But there's a crashed salmon and butter sign in the way. Pulling the lever probably won't do anything. You pull the lever all the way up until the metal clicks against the contact pins. You hear a soft clunk. Then, nothing happens. Nothing happens. A cold gust of wind. A spring brings the lever back to its original position. You still need to close the waterlock to get across the canal, some other way. Wasn't there a sign over there saying functionality will be restored on Wednesday morning? Oh, fuck me. Dobre, takže prosím, musíme čakať do stredy, kým opravia zdymadlo, ja sa ešte čas nedostaneme. A burly man hangs out by the waterlock, carving up a generous serving of salami with an old hunter's knife. His eyes are fixed on a man stranded on the other side of the waterlock and on an enormous billboard that has fallen down into the canal between them. Hezky jedno po druhém. Co tu vlastne deláte, muži, na zdymadle? My friend Barry the Butcher is stuck on the other side of the waterlock. I'm keeping him company and eating this salami. Žereš mu salámu, no tak to si kamoš teda. From the corner of your eye, you see a man in a yellow shirt and grey overalls waving at you from across the canal. He seems disappointed about the wreckage on the waterlock and the salami. Very good stuff. Anything I can do for you, officer? Víte, co spôsobilo tú spúšť? Ukáž na ceduli za kleslou v kanálu. I wasn't here to witness it, but those look like tire tracks on that sign. Weird, huh? Then again, hádajte, kto za to môže, čet. Kto uhádne vyhrá zlatého bludišťáka? Daredevil driver sound ominous to you. Too bad it also takes a year and a day to repair anything around here, especially a waterlock. Že by on kto? Cestou pákov, co nic nedelá, ukáž na ovládací panel vedle nej. It's supposed to operate the waterlock, but as noted, it's all junk right now. Disabled because of the blockage. Safety measure. Turns out the panel needs a special key to be reactivated. Wouldn't want anyone moving the waterlock with debris still in the channel. What's so go v rámci tejto hry? Akože o čo ide? Vyšetrujeme vraždu. It'll be restarted on Wednesday morning. S ochlastaným detektívom, ktorý si nič nepamätá ani ako sa volá. Musíte sa vôbec ptáť, na čo neprikývneš. Great! Just drop in on Wednesday if you want to see the waterlock at work. They say the canal crew will be here at 7:15. The coast part of the map is inaccessible until the third day. Ešte mi to aj povie nápoveda. Mohol bych dostať kousek, ukáž na salám. Sure thing. Want some too, officer? Why not? Aj kým si dal. Poručík sa na chvíli na tou nabídkou zamyslí a pak jede do toho. Vezme si od muže kolečko salámu a zakotne sa do nej. Well, there's the fishing village, an abandoned fish market, a bizarro church. Not much use to the congregation, though. There always seems to be something wrong with it. Yeah, not really much else. Just bombed out ruins. OK, tak to by bolo všetko. A môžeme skúsiť túto zastavárnu, ak je ešte otvorená. Aspoň myslím, že je to zastavárna. Rýchle prachy na rýchle časy, rojová zastavárna. OK, perfektné. Tak sa na to pozrime.
Roy. Nejaký stroj, starožitná pokladná. Busta ženy na desce je proste napísaná božská. V tmne šumí filmový projektor. Dáme save a ide sa na to. Roy, let's talk. It's not often that I see officers from the RCM in my pawn shop. What can I do for you? His courtesy is not insincere, but he prefers being alone with his projector, just watching the movement of light across the walls of the shop. Omlouvám se, vypadá, že vás ruším. Oh no, not at all. I guess I haven't had many customers lately, RCM or otherwise. Okrem toho, Kým nie je asistent, Kým je parťák. Who are your customers usually? All kinds of people come through here. Locals, travelers, people looking for a deal. Sme rovnocenní. Keepsake. Nikto nie je ničí asistent. Who are terminally bored. As you can see, I have a wide selection of goods for everyone to choose from. Typické vyprázdnené konzumní predmety. Úprimne myslím, že niečo z vašeho sortimentu je vkusnejší. Váš podnikateľský zámer je roztříštený. Měl by ste sa specializovať, rozšíriť a rekapitalizovať. It keeps me entertained. Je Roy sietý? A pokud áno, čím? Kámo, to musím zistiť. Počkaj. Keby som si vymenil oblečenie, budem to vedieť pásnuť na ten ček. Neviem, či to tak funguje, vyskúšam to. A ja som to trafil, ty vole, akurát. By the movement of light, while the mind continues to race forward. Lucky bastard. He's probably on Pyrolidon. It's tough to come by on the street. Pyrolidon? To je co? A drug developed by the military to treat and prevent radiation sickness. It has psychedelic side effects, and it makes your eyes turn yellow. Pane, mohol by ste si sundať slnečné brýle? Rád bych si prohľadil vaše oči. Why on earth? These are prescription. I can't really see without them. There's a note of indignation in his voice. Interesting. Those triangle patches on his vest, you have a feeling they mean something. Like they're similar to the halogen rectangle on your jacket. Ukáž na jeho oblečení. Povedzte, co sú tí trojuholníky na vašej veste? I was with the emergency relief brigade. You know, after the People's Pile disaster. Had to take Pyrolidon for radiation sickness. That's what you were hinting at just now, wasn't it? True. He's taken it for mental and emotional, not physical pain these days. To muselo byť krušné odklízenie radioaktívnym materiálu. There's a reason why everyone's tried to forget any of it ever happened, and why no one has tried to repair or replace the pile. So much disappointment, and early deaths, cancer mostly. And we knew all that was coming even as we were cleaning up as best we could. Či byla vina, že generátor selhal? No one's. Everyone's. So much bitterness. A bunch of poor people built themselves a primitive nuclear reactor, hoping for the best. What do you think is going to happen? Řekněte mi víc o té jednotce nouzové pomoci, ve které jste byl. We were an all-volunteer force, self-organized, tried to help the fire brigades contain the spill. I lived by the river since I was a small boy. The Esperance.
Didn't have the heart to let it all go to shit without trying to do something to help out. Nejak proto vieš, že k tomu nemáš kiku? Čuduj sa svete. Hovorím, vždycky keď končím stream, tak hovorím, že si idem po povinnostiach. Dneska tie povinnosti nemám. There wasn't much the volunteer force could do, however. We wasted years in the river mud. Years getting sick. Jak si sa dostal k vedení zastavárny? The clean-up happened 15 years ago. I was young then. Later, my second aunt died. Left me this shack and all the assorted junk in it. So I came to Martinez. People told me don't go there. It's a shithole. I said, people, we just had a nuclear pile meltdown. I'm gonna get as far away. Kámo, toto je Fallout level dialog teraz. Still in the same Tak som prišiel do Martinézy. Všetci mi hovorili, je to shithole, je im na to. Práve odchádzam z miesta, kde bola nukleárna katastrofa. Niekedy si nevyberieš. Ďalších 5 expo. Koľko ešte potrebujem? 15, 20 expo, aby som mal ďalší level up? Yeah. You gotta get in on those vortices, my man. Nepodelil by ste sa se mnou o až pyrolidon? Have you tried it before? Nechcem ho pre seba. It's almost like he's worried for you. The lieutenant steps away, pretending to admire some of the knickknacks. Kým do toho nevstupuje? Looks like he doesn't want to get involved. Go ahead then, he thinks. As long as you can walk straight, I don't care. Ešte ne, ale budete sa zvládnuť to. If you say so. Here you go, man. Dík chlape, vem si pyrolidon. Of course. Dobre, získal som ho, nešupol som si ho, to je dôležité a 5 expo som dostal za to. Chcem ho preto, aby som ho mohol dať Kunovi, aby sa so mnou znova rozprával. Mimochodom, nemáte náhodou nejaké zbrane, třeba ako tí, ktoré nosí príslušník revašovskej občanskej milice? Someone else came here earlier today asking the same question. I promptly sold her the gun you pawned a couple days back. Takže tu sme zastavili zbraň a niekto ju už stihol kúpiť. The lieutenant shifts from one foot to another. Alert. Tak moment, ja vám prodal svoji zbraň. You were adamant about getting rid of it, officer. Said you were undeserving of a service weapon of the Revachol Citizens Militia. Máš povinnosti nás zabávať, keď platíte. And I don't like keeping guns around the shop for long. Off the charts photon emissions. The unhealthy kind. He's not telling you the whole story. It seems he's trying to spare you. Přijde mi, že mi něco neříkáte. You weren't quiet yourself, officer. Jaký jsem byl? You were very distraught. You said the gun was a threat to your life and that you can't trust yourself with it tonight and that you need the money. Čau, Romček. To by tu muselo byť za co platit? Za môj čas, za môj drahocenný čas. When I said that I don't normally buy firearms, you put the gun barrel in your mouth and sort of sucked on it. Ak si predstavíme, že moja ideálna mzda je tak 30 eur na hodinu, tak dneska streamujem zadarmo vlastne trvík. Robím si srandu, aj nikto ma neberte vážne v žiadnom prípade. Za kolik som tu zbraň prodal? 15 reals. Za 15 reálov. Boháčo. The lieutenant looks from you to Roy, and then back to you. It's clear that he hopes this tableau might still turn out to be a bad dream. It's not, though. This has got to be the most. Wow. There's pity there too, in case you didn't notice. Vážne som sa měl zabít, možná to ešte udelám. Omlouvám sa, že ste mne v tom stavu musel vidieť, nemusíme to dál probírať. No apologies necessary, officer. Byl kupující také policista? She didn't seem like a policeman, although she kept referring to herself as a pig, which was odd. I found her interest in the gun a bit obsessive, but I was just happy to get rid of it, and of her.
bola posedlá mojou zbraňou, hej. To nie je moc dobré. Truth be told, she was terrifying. Right, so let me get this right. You sold your sidearm, issued by the citizens' militia, and now a civilian is running around the streets of Martinez with it? Podľa mňa máš tak 15 eur na hodinu, takže no je bávej. Ako, to si jak vyrátal, Trebík, to mi povedz. Miraculously, his face does not reveal what's happening inside. Možno to pstiteľka chce dokázať, že dokáže delať naši práci lépe než my. Také sa mi to nelíbí, co když plánuje spáchať zločin a svest na občanskou milíciu. You're right that she could cast aspersions on the force. We have to find her. Nejaký nápad, kde by kopojíci našiel? My apologies, officer, but I have no idea where she was coming from or where she went. Škoda. A needle in a haystack. There is nothing you can do about it now. You'll just have to hope you luck upon her somehow. Ale určite na ňu niekde narazíme. Teď už alespoň vím, jak som prišiel o zbraň. Pobavíme sa o niečom idem. Of course. Mohol by ste nám pomôcť s vyšetrovaním? I doubt it, but I can try and answer any questions you may have. Víte niečo o tom nedávnom obiešení? I do my best to keep my distance from all manner of butchery. Bad for business, bad for everyone. Vlastne to je všetko mám. The pawnbroker's gaze is already fixed on the dancing colors. OK, tak to je asi všetko, Roy. V tom prípade. Čo tu máš vystavené? Tak beru to podľa hovnocedárskeho platu s tým, že ty budeš mít tak o polku víc díky skúsenostem. Some on horseback, others in rags, others yet in bright blue uniforms. All are stern and unyielding. Takže si sa čiste plesol po bruchu vlastne. Ale úprimne, neviem ti odpovedať. Neviem, či zarábam 15 eur na hodinu, alebo koľko vlastne. A ja som sa plesol po bruchu s tými 30. Try to find something pretty and cool here. Then use it to win her back. Vyhrabej vážne hustou figurku z krabice pod stolom, 42%. Neznižuje mi niečo technológiu náhodou? Why? What's this? Je to jedno. A headless man riding a horse? A headless man wearing futuristic tracksuit trousers that say found. Co tohle ukáži prodavači? Oh, that's the headless phone rider. Samozrejme vedoucne kývni. There's been a lot of interest in that particular figurine. I had to hide it so it wouldn't fall into the wrong hands. He doesn't elaborate on these wrong hands. It's unlikely that he ever will. I've heard about it. I've heard the headless phone rider rides a headless bull. Yes, there are several competing versions of the story, but I believe this figurine is a more canonical representation. Podívaj sa na Kima a pak zpátky na Roje, pardon, co řeší? The headless phone rider. It's an urban legend about a man who rides the streets of Revachol sporting a fawn tracksuit. As you see, he's missing his head. 50 cents. Bargain price. Za 50 centov, že by som si ho kúpil. I think he's looking for it, or something. That part of the story has many interpretations. 50 centov nie je strašne, asi ho kúpim. Neviem, na čo mi bude, ale kúpim si ho každý. Did I mention that this figurine is supposed to be lucky? Bodaj by. Always carry it with you. Bodaj by nosil That was a šťastie. very smooth salesman's grin that almost comes off as earnest. You should learn from him. Yes, buy something nice. A figurine. They're not all blue. These figurines also wear gold coats and caps, complemented by orange trousers. They are variously posed, wielding swords and rifles with bayonets. Počkaj, tyhle vypadajú ako Ranný, ten stařík, co hraje petán. This is what the loyalists looked like, yes, at first. Then they wised up and got camouflage. Kto majú byť tyhle? Which ones? Čo to asi nebudeme riešiť.
asi nebudem riešiť, ono tieto dialógy ma stoja čas, takže radšej by som sa tu pozrel, či to nebude niečo skutočne zaujímavé. A typical Martinez streetlight sits among assorted floor and table lamps. 700 real. 700 si sa posral za pouličnú lampu. Vy ste sa snad pomátli, že taková je na každém rohu. The light has undergone 3 transformations, and every transformation, large or small, has a price tag. Jak myslíte úpravy? Well, there are the cost of removal and rewiring. The most important transformation is the light's placement among ordinary... Kurva, na čo? A jak by som vôbec mohol za 700 reálov kúpiť pouličnú lampu? Jak by som tu mohol získať 700 reálov? A na čo by mi bola pouličná lampa? Jak sa k ní prišiel? It was brought to me to be altered. We are not here to investigate the theft of city property. You have to Kámo, mám 4,25 a to je po celodennej robote. Jak mám získať 700 reálov na pouličnú lampu? Yes, officer. As you see, it's in perfect working order. The light pole has been carefully cut, and the wiring has been redone and attached to a standard indoor plug. The light buzzes faintly, but persistently. Nic ďalšieho o lampe nepotrebuješ vedieť. Ja si myslím. No, vidím tu hi-fi sústavu. The boomboxes on the shelf look well-loved and well-traveled. Chipped, dented, they stare at you with the unblinking eyes of their tape reels. Postav sa na špičky, aby zlepe videl. One especially catches your eye. Deep gold and amber plastic with a big old handle on top. A classic boombox that says Stereo 8 approved. This is you. Golden orange. A sunset suite. Just make sure it works before you buy it. Prodavači, táhle Pro Stereo 8 schválená mašinka is the Harman Welsh W2, made in Vespa, designed in Seoul. Plays all reel-to-reel formats. 8mm, 12mm. It's even got a little radio in there. It'll set you back 12 real. Co opravdu chci vědět, mohlo by mi toto zařízení hodit při mé policejní práci? If police work means playing tapes, sure. You can use it for that. Or any other time you'd need to play a tape. Like a beach party. With sand and sun and seagulls dancing on the breeze. Otoč sa na Kima. Teoreticky mohl bych si ho vzít na party na pláži? Theoretically, yes. But we don't have time right now. It's generally murder investigation first, then beach party. Vlastne to ani nemusí byť pláž. S takým magneťákem udelám party přímo na ulici. You can play it any way you like. Ste si istí, že sú všechny funkční? No one can arrest you for it. Absolutely. I've tested each one myself with recordings of speech, found sounds and music from a variety of genres. Even though I don't really like music. Kým je úplný suchár, to nie je úplne pravda. Keď si zoberieš yin a yang, nie yin a yang, yin a yang, tak sa perfektne s Harrym doplňajú. Harry je neriadená strela, Kim je uzemnenie, proste niekto, kto ho drží pri zemi a to Harry vyslovene potrebuje. Bednička, tu som ešte nevybral. Tak ale... Dobre, tu je tiež ešte niečo. Give me that. Čo tam máme? Healovačka, to sa zíde. Ok, už sa nebojím, že umriem. Pri najbližšom kroku nevhodným smerom. Sa robila fontána. Toto sú René s tým druhým, čo si nepamätám, ako sa volá. Ešte by som fakt rád zistil, či sa mi tam náhodou nepodarí nejak dostať. Ale my sme sa mali vrátiť, ja som na to trošku pozabudol. My sme sa mali vrátiť sem plus... Ježiš, tu je to trochu viacej, čo by tu bolo treba poriešiť.
Anyway, niekedy na budúce, priatelia. Niekedy na budúce rýchle uložiť. Máme si aj hard save ešte. Cárech vířící. Hlavní menu. Niekedy na budúce sa na to pozrieme znova. Neviem, či zajtra budeme hrať Disco Elysium. Asi si počkám, ako sa ráno zobudím. A podľa toho sa rozhodnem, že čo by bola vhodná gameska. Možno by to bolo treba trošku rozvíriť, niečo akčnejšieho charakteru si zahrať. Každopádne, priatelia, jak sa vám to dneska páčilo, povedzte mi. Zdieľajte so mnou nejaké svoje dojmy. A tiež by ste mi mohli povedať, že kam by ste si predstavovali, aby som vás o takejto hodine raidol. Ako z korporácie drtí 250 ľudí na Baldur's Gate. No jo. Tomu to celkom sype boha pri tých Balduroch. Ďakujeme za stream. Dovidenia. Pošlem vás k Gladiátorovi? Chcete ísť k Gladiátorovi? Alebo chcete ísť k Lúcke, ktorá hrá nejaké karto? Streamerka s najlepším poštrom. Asi vás pošlem k Gladiátorovi, aj tak tomu pôjdete v konečnom dôsledku. Tak pozdravujte odo mňa mistra Radiátor, tak ale už mi ponúkni Radiátor, tu je. Pozdravujte odo mňa pána Radiátora. Ja vám ako vždycky ďakujem krásne za to, že ste sa zastavili. Ďakujem za tie resubs, ktoré ste dneska nahádzali. Dúfam, že sa uvidíme zajtra. Ak by ste chceli Disco Elysium, je tu tá možnosť. Ak by ste chceli niečo iné, dohodneme sa v hlasovaní. Každopádne užívajte dnešný deň, majte sa krásne. Čus, priatelia, držte sa. Sekundu ešte, ja si niečo skontrolujem. Skontrolujem si ešte niečo. Dobre, tak nič. No, anyway, majte sa krásne. Čus, vidíme sa znova zajtra.